Na koberci. Janku a Danku? Nie, tak sa nevolali, ale mal som tak, že jednu sestru a časom som mal druhú sestru. Na koberci. Ale na koberci. Nebolo to a už som mal napríklad aj tak, že som mal aj mamu a potom aj dceru. Nie naraz. Chcel by... Vtedy môžeš... Ale chcel by som. Chcel by si, máš mety. Chcel by som tak, že naraz mamo aj dceru, či to len v tých seriáloch pre dospelých je, alebo chcel by som to takto vyskúšať, že... Je dobré mať cieľ, áno, je dobré dávať si cieľ. Čiže mal som už mamu, aj dceru, ale... Aha. Marek radšej nepí. No ale som povedal, že dobre, tak som si vyšiel vyberať prší plášť, hej, z peňaženky, lebo však nosím 3 so sebou. No a ona, že... Tri peňaženky? Nie, 3 prší plášte. Durex, keby, hej. Keď príde Monzu. 2 berem pre seba a jednu mám stále, keď ideme partia von a niekto mi stále z partie povie, kamaráti, že na požičanie, hej. Áno, bude pršať. Podpovrch. Podcast, ktorý ide riadne hlboko. Vítaj pri ďalšom dieli a poslednom tejto sérii nášho podcastu Podpovrch. A dnes je vlastne taký prelomový diel, keď to tak nazvem, pretože my sme v tom pilotnom kratučkom dieli, ktorý máš na začiatku tejto série, spomínali aj to, že nás niekto môže vyzvať, že by chcel prísť do nášho podcastu, alebo sa nám môže ozvať, môže nám napísať, môže nám poslať telegram, poslať holuba poštového, alebo toho kráľovského trubáča, čo príde oznámiť, vieš. Aha. A teraz Dano, ktorý sedí po mojej pravici, hneď vedľa Mareka a medzi mnou Gustom. Počkaj, to mi nejak nevychádza. Dano sa ozval, ty si nás tak trošku, Danko, prezradíme, že ty si nás tak trošku akože hecol, akože, či to dáme. Jak hecol? No to však mňa tam pozvíte. To je pravda, to som len tak, že akože navrhol. Sám som sa pozval. No, sám si sa pozval. Sám sebe sám. A vybral si takú zaujímavú tému. Moju obľúbenú. Tvoju obľúbenú. Ale ja to budem musieť asi ľuďom tak rozmeniť ďalšie. Povedz ty, že akú tému si vybral. Tu takú moju, hej? Tu tvoju. Že čo dnes budeme... Téma Marienky, čiže preklade ženy. Ženy. A čiže my sme to tak, lebo my sme sa akože dal si nám taký oriešek, lebo my sme sa s Marekom reálne zamýšľali, že jak to uchopiť, aby sme vedeli spod povrch toho. Uh-huh. A došli sme k pomenovaniu tohto dielu, že diel o promiskuite. Uh-huh. Lebo je to promiskuita do určitej miery. Hata titla. Je to promiskuita do určitej miery. Som rád, že ste to hneď odľahčili. Marek, co pre tebe znamená promiskuita? Voľba, ako sa človek chce etablovať. Ako si zvolí stranu, hej? Ne, proste je to voľba. Niekto je promiskuitní, niekto není promiskuitní. Niekto chce byť vierný. Ja si myslím osobne, že na začiatku každý chce byť vierný, potom dostane pár kopancov. Od života. A ja si myslím, že do určitej míry tá promiskuita vede z nejakého sklamání alebo experimentu. Sú rád teda, že mňa sa už to netýka, netýka sa mňa tam, to už tam nemusí byť. Ale co to pro nás znamená? Dáno, počúvaj, co tá promiskuita? To je co? Čo hovorí, uráža nás? To je, jak to říkám, že 100krát za sebou a furt málo. Takže, jak hovoríš, je to voľba. Je to voľba. A keďže ja som není chala na vzťahy. Ty si žena na vzťahy? Nie. Pre mňa je to také, ja som voľný jak vták a lietam si z hniezda na hniezdo. Áno, je voľný vták. Áno. Pre mladé dámy, ženy a ale jak sa hovorí, že srdce je pre jednu, ale tulipán pre viaceré. Takže tak som sa ja rozhodol. Nie, akože... Ale MTŽ už bylo. Bylo. Nie, tak mnohí pochopili. Lebo však ono je to také, že ty si taká rarita trošku. To som. Ľudia, ktorí sú tuto z okolia, ťa poznajú. A možno aj zo širšieho okolia. Ty si taký do veľkej miery medzinárodný človek. Áno. Lebo pôvodom nie si čiste len Slovakaj. Nie. Odkiaľ máš akože len tak skús v rýchlosti povedať, že odkiaľ, jaká je to zmeska? Takže maminu mám z Ukrajiny, z Užhorodu. Otec je Rusin, zo Starčina, kde končí železnica.
Predko máme v Poľsku, preto mám také poľské priezvisko. A ešte máme korene v Taliansku. Čiže skoro som jak Desperado. Áno. A kde sa tam namiešal ten obľúbený Balkán tvoj? Takže keďže rád chodím na dovolenky dole na Balkán, či to je Čierna hora, či to je Chorvátsko, alebo Bosna Hercegovina, tak to je taká aj tá muzika, aj tie ženy, ten temperament, to je pre mňa. Tebe to sedí, áno. Tebe to sedí. A ľúbi sa ti, když to aj akože leží. Aj leží, aj keď sedí. Nie, len tak hovorí, ako som povedal, to je taká trošku realita, lebo veľa ľudí, ktorí sú promiskuitní, by mali problém o tom ísť hovoriť. Ja my radi vyzývame do tohto kresla práve, že ľudí, ktorí aj na ťažkú, alebo ťažšiu tému prídu, akože povedať úprimne, že ako vnímajú, jak to cítia. A to, akože to si vážime, sme radi, že si teda zdvihol tú pomyselnú rukavicu. Ďakujem za pozvanie. Ty si najskôr hodil nám, my sme ti ju hodili naspäť a ty si ju zdvihol. Tému si dobře odhadol. Áno. Téma je dobrá. Ale ako by to takto. My radi ideme pod povrch. A to znamená, že my sa v tej téme chceme vždycky trošku vynimrať. Dobre. A nájsť a pochopiť a možno, že divákom ponúknuť taký iný pohľad. Lebo tak väčšina ľudí, keď sa povie téma, tak majú hneď nejaké svoje postavenie k nej. Hej, niekto mali sme talent, mali sme lásku, hej, sú rôzne témy. Každý má nejaký svoj ten názor a vlastne dnes možno, že poďme prelomiť nejaké stigmata a nejaké veci, čo sa týka promiskuity, aj vďaka tebe. Dobre. Ja som ťa chtěl ptát takovou věc, no. Když se bavíme o té promiskuitě, nenazýváme to od začátku hned promiskuita, ale byla nějaká žena, alebo vždycky tam nebyla nějaká promiskuita, alebo jak bychom to nazvali střídání partnerek, ale teďka zeberme, byla někdy v tvém životě nějaká žena, kterou si skutečně miloval, první láska, nějaká ta slečna, teď ji budu omlouvat, ta svině, která ti rozlámala to srdce a říká, jo, tak sundala mi tu mašlu a teď poletím po těch prériách. Tak prvá láska bola detská láska, to bola v škôlke, ale tak to je tá prvá láska. Ve školce. To si mal aj ty, nie? Ty si nebyl ešte dospelý, dúfam. Nie, to som mal ešte... To by byl druhý díl, ako jasná. Veková kategória. Jasné. Ale nemal som ja nejakú takú lásku, že by mi tak zlomila srdce, keďže ja som mal najdlhší vzťah 7 mesiacov. Teda 2-7-mesačné vzťahy som mal najdlhšie. Súbežne? Nie súbežne. Nevedeli o sebe, ale oni sa o sebe nevedeli. Raz sa so mnou baba rozišla a druhýkrát ja s babou, ale nie je tá istá baba. No ale mal som takú lásku Balkánku. Počkaj, ja ti to len takto. Dobre. Pokračuj ďalej. Balkánku. Teda ona je Srbka, Republika Srbská, ale je z Bosny. Serbia. Sme sa spoznali na Makarskej, ale keďže dievča už je vydaté za Srba a čakajú dieťa, takže... Ale to bola taká láska, že... Tedy to bola taká láska na prvý pohľad, by som povedal, ale tam som ja aj trošku zaváhal, lebo keďže ona žila pri Viedni a ja tuto, tak jednak aj tá vzdialenosť, síce nie je to až tak ďaleko, Výhovorka, by řekl náš kamarát. áno, ale možno bolo lepšie, keby sa tam nasťahujem desi, alebo idem pracovať do Viedne, že aj tá... Láska hory přenáší. Takže Ty si v podstate slabý muž, ty si slabý, to přenést, no. Áno, mal som ja skôr aspoň kameň nejaký. No. Tak ti spadl kameň ze srdca a môže ísť na Marienky. A môžem ísť na Marienky, takže dievčina bola o 10 rokov mladšia odo mňa, čiže ja... Neviem, či to bolo také ozaj pravé šampión. Áno. Takže tak, ale nemal som aj nejakú takú lásku, ktorá by mi ozaj zlomila srdce. Keďže ja som mladý chalan ešte. Áno. Ty si tak pekne povedal, že ja mám 2 veky. Áno. Oficiálny a neoficiálny. Neoficiálny, hej? Áno. Podľa toho, aká je adeptka. Áno, upravím. Ty nemáš vlastne 2 veky, ty máš tzv. Adaptabilný vek. Tak. Ty sa prispôsobujem sa ja stále okoliu, že... Ešte to řeknu, on má trhový věk. Aha. On má trhový věk, jakém trhu sa to hýbe, tak tedy to je. Ale tak vieš, to je zlaté, len jedného dňa už to potom nepredáš. No, to je pravda. Teď, jaký zněl největší ten trhový odsek, jako víš, že... Nebudete věřit, ja tak mladistvo vypadám, už ma bude mať 60. Keď v 60-ke budeš predávať niekomu, že máš 25, to bude dobrý úlov. No, ale keďže my máme doma taký dobrý koreň, sme taká mladá rodina, lebo tatko model má 70, ale vyzerá na 50, takže my sme všetci takí mladí doma.
že ste modelári. Áno, modelujeme doma. To je ze dřeva, alebo nejaká... Áno. Wow. Jak víte, co potřeboval do zahrady, nejaké ty sošky. To s tatkou sa povypráva doma o tom. Dobre, Dohodneme sa. skúsim to priviesť, teda, aby sme reálne aj pod nejaký povrch dnes vošli. Áno. Dobre, ako sme povedali, pre mnohých promiskuita môže byť niečo také tabu, že je to niečo, neviem, niekde, kde ani nechcú ísť. A doba sa však mení, je taká uvoľnenejšia, už máme dnes priestor v podstate veriť v čo chceme a žiť si čo chceme, človek môže mať pre Boha už akúkoľvek orientáciu a neviem všetko, ale teda väčšina ľudí si začne tento promiskuitný životný štýl potom, jak Marek povedal, že zlomené srdce a zanevre a povie si, ja sa na to môžem toto a ja budem to teraz tu. Ale ty to prezentuješ skôr tak, že teba to akože reálne baví. Mňa to baví. Že teba to proste naplňa. Mňa to naplňa, Ty si proste. mi minule povedal, že ja nebudem stále jesť iba rýžu. Áno, že potrebujem švédske stoly, čiže aj cestoviny, aj zeleninu, aj zemáky, aj tak. Pamätáš si, čo som ti na to povedal ja? Aha, veru, aj nepamätám. Treba si zadovážiť lepšiu rýžu. Kvalitnú, bio. No nie, no tak zase opačná stránka promiskuity. A to je také pekné, lebo my tu máme teraz tú polaritu, čo my s Marekom máme radi, lebo keby sme všetci traja mali rovnaký názor, tak diel má 3 minúty a áno, je to vybavené. To je pravda. Že zase krásne mať niekoho, koho máš rád, kto má rád teba, kde to je vzájomné. Vieš, že mať takého parťaka v živote je super, lebo viete sa na seba spoľahnúť. Jasné, že má to aj svoje, aj sa povadíte sem tam, akože patrí to k tomu, hej. A je to také... Vieš, niekedy, keď máš zrovna taký ťažší deň, alebo tak a mať toho parťaka svojho v živote, ktorý vie, že ťa má vtedy ťa podrží a nechaj tak, ideme tu, alebo čo, poďme sa prejsť, alebo vieš, že už ťa, niekoho, kto už ťa pozná, kto vie, že... Alebo niekedy prídeš domov, sme ťažký deň a tá žena príde, otvorí ti pivko a sadni si, povie aj pokecám, vieš, že... Lebo ty napríklad zažívaš to, že prídeš domov a tam nik. No to je pravda. No, to je tá temná stránka tohto mladeneckého života. Áno, ale tak zase môžem sa oprieť o rodinu, hej, svoju, ktorú akože nadovšetko milujem. Či to je mama, otec, brat, takže... Ale čo sa týka toho partnerského vzťahu, tak... Ale popravde, ani mi to nejak nechýba. Že ja sa to tak viem proste, jak sa hovorí salamista, že poviem, no dobre, mal som ťažký deň, ale však nejak bolo, nejak bude. No, v této promiskuitě, já bych jenom tě chtěl takže konfrontovat, že někteří lidé, jak jsem říkal, to dělají tak mě ublížil, ale teďka si jdu užívat, prostě budu promiskuitní, ale to se nemusí tak nazývat, prostě budu si užívat. No a teďka jsou dvě hranice. Lebo je bolavý, čiže nechce se zaobírat vážností vztahu. Druhá věc, ho baví lovecká sezóna. A pak je tam taká důležitá věc, že to jak se stává, že někteří, či už muži nebo ženy, tuto činnost, nenazveme to možná loveckou sezónu, to dělají kvůli tomu, že jeden je lovec, lebo chce trofej, a druhý je lovec, protože ho baví lov. To jsou dvě varianty. Jak řekl Martin, například Martin má přítelkyňu, už snúbenku. Snúbenku, jo. Ten byl lovec a ulovil. Už má. Nepotřebuje dělat promixy. Já se vyhazuji, já jsem šťastně ženatý. A ty si lovec, protože čekáš, že najdeš tu druhou stránku, že možná přeběhnu těch moc kilometrů, jak ten běžec, a pak tam někdo možná bude, i když ho teď možná nehledáš, alebo nečekáš to, alebo ťa baví konkrétne tá atmosféra lovu. To druhé by som povedal. Takže atmosféra to... Ty máš v podstate takú cicinu nezbedu. Áno. Dobrý chalán. To je pravda, nezbedný. Nezbedný konári. Nezbedný. A nemyslíš, že by sa raz mohlo stať, pamätáš si Forrest Gump? Keď jednoho bežal. Sa mi chtělo biežať. Foreste biež. Tak som biežel a biežel som. A potom sa raz tak zastavila. Ja jdu domů. Že už sa mu, vieš, že máš ten endgame, že si hovoríš, že... Lebo ona sa hovorí, že najlepšieho partnera, teda toto sa len hovorí, neviem, či to je podložené na nejakých vedeckých faktoch, ale logiku to svoju má, že dobrý partner je ten, ktorý už je trošku zrelší, že sa už za mladí akože vylovil a že už potom to má... Lebo není nič horšieho, keď
veľmi mladý chalan ukončil loveckú sezónu a potom mu v nejakom veku zaharaší a lovil by všetko, strieľa šipy z lava doprava. Já si spíš myslím, že toto idea je trošku, mnoho lidí nás bude například odsuzovat, lebo samozřejmě, když řeknete promiskuita, hned tam vidí, každý si chce udržet tu svoju nedotknutelnost, tu čistotu a takovou hereckou tu věc. Já říkám, každý má nějakou minulost, záleží, kdy začala, kdy skončila, ale mezi tím, jak se říká, kolik ľuďom bylo chťa, nebo nechťa ublížených, to už nebudu komentovat, ale teďka spíš se bavím, že v minulosti promiskuita byla hodně zakázaná, ale ne zakázaná, ale tak morálně, ale tím, že vlastně tato generace, která se narodila, což bych navrhl možná, já už ani ne, ale ani, no, prostě, nikdo. Ne. Sa mi ľudí, jak to popočítal. Oni se narodili, a to nechci použít jako zneužít, do částečně slobodné doby. Čiže jim se otevřely určité hranice a oni nechtěli už jak dívenka jednoducho byla v tom, že prvního chlapce tam potkám, dovedu ho domů, budeme mít děti, všecko a naraz 60-65 ročné manželství, hromada vnoučat, všecko, ne, vždycky se to jakože splní. Ono, někdy toto může být a víc to ještě zaříkané v některých těch menších oblastech, samozřejmě města, alebo kde ta populace víc střídající se mezi sebou, tak tam to je víc otevřené. Takže sloboda to povolila trošku, alebo někteří lidé to pochopili, možnost vyzkoušet, možnost najít. Otázka je, kolik lidí přitom, aby se ty lidé mezi sebou setkali. Stalo se ti někdy, že si někomu při té promiskuitě ne fyzicky, ale ublížil emočně? Jakože myslíš, že vo vzťahu? Ne. Příklad podotknu, Dano je číšník. No. Dobrý. Áno, to tam v tom si sa našiel. Áno, to je, lebo tam veľa Marienok spoznám. Áno, a teď si predstav jednu vec. Ale ono ťa to asi aj baví. Baví ma to. Cíti. Keby ma to nebavilo, tak Je proste... krásne, keď človek robí niečo, čo ho baví. Vracím sa. To hneď cítiť, áno. Setkáš s nějakou ženu, slečnu, dámu, já dáma je starší, takže ty si mladý. Áno, ja som mladý chalan. Mladý chalan. Včera zarástol ináč. Áno, Poprvé. No a poprvé, áno. Takže stalo se ti, že i z nějak ublížil, šla do nějakého toho vztahu, alebo do nějakého, dá se to nazvat vztahem, v jiném nastavením než ty. A prostě proběhlo to, co proběhlo, či už do formy vítězství, alebo ne do vítězství, do fyzičná, ale naraz děvčina, žena je nepochopená lásku. Ona dávala, alias, jak Jarom jsme se bavili s Lávikom, že ona chtěla víc, děti, prvé jistoty. A ty ten žrebec Balkánu, A ja z Balkánu žrebec, bežím. Krivý roh, žádné Mukačevo, Balkánsky polokrvník. dávaj, Polokrvník. Zagreb, odbočka doľava. Doprava, tam Marina, tam. Ja som sa chcel tuto dostať trošku neskôr, ale ty si to tak, že to je takzvaná tá temná stránka tohto. Ne, třeba. Že ale že stalo sa to, že reálne, že to je taká chyba pri komunikácii. Že Ale zas ja som taký typ, že ja tým babám poviem hneď na rovinu. Možno ti trošku teraz zburtím vzdušné zámky. To veľa chlapov tak hovorí, ale ženy majú, vieš, že to je také krásne vtip vo vzťahu, že on dúfal, že ona sa nezmení a ona dúfala, že on sa zmení. Vieš, že tak častokrát začne. Vieš, tie ženy to vezmú tak, že ty povieš, ja nie, a ona si povie, ale ja ho zmením. Ja budem dáčo. Ale ty sa dostal teď do vztahu, kdy například na svém životě, tak jak já, nechceš nic změnit. Ale například on potká nějakou dámu, teď se chci omluvit manželom alebo komukoliv, možná, že jeho paní se nudí alebo něco a ty si promiskuitní, jak jsi nazval, a ta žena prostě chce jednorázový úlet. Prostě chce poznat, že ještě žiju. A teď je to potom vyvážené. Oni řekne, Stalo sa mi to. nechci, aby sa rozváděla, máš děti, rodinu. A ona řekne, ne, víš co, ty se nelúbíš, prostě já potřebuji přetrhat svou zahrádku a ty si prostě ideální, ty máš ten kombajn prostě, který... Ten pluch. Kombajn! Jo. A tedy je to dobré. Počkaj, neviem, kompliment alebo urážka. Musí být na to vyvážený. Veľký, ale teďka, jak to, dajme, že
ty to můžeš myslet čisto. Ty to řekneš, vylej si srdce, ano, mám takéto kritéria, můžeme toto, ale žádný vztah. To děvča přejde přesně to, co Martin řekne, fajn, však já ho obměkčím, já ho namotám, já ho něco. No a když stalo sa ti aj toto, že prostě děvča šlo s velkými ambicemi do toho, jak ťa Akože slobodné dievča, hej? Jasne, to je jedno. To je jedno. Lebo sa mi stalo, že som mal aj, jak hovoríš ty, to poviem normálne otvorene, ja s tým nemám problém, že žena vydatá, hej, a takto. Ale jak sa hovorí, keď suka nedá, pes neskočí. Ale v prvom rade to bola jej chyba, lebo ona chcela, a v druhom rade ja som s tým nemusel súhlasiť, ale súhlasil som. Čiže aj ja som sa na tom podielal. Si sa nechal obmekčiť. Som, lebo áno, vieme, že ženy to je... Majú šarm. Majú šarm. A ešte keď sa nahodia... Ženský šarm je veľmi silná zbraň. Dajú tú omietku a jedno s druhým, tak... Sorry, ale musím to tak povedať. Mně se líbí jedna věc, když se říká, že on řekl když se nahodí, jaká to je krásná Šaty robia človeka. vyváženost, že ženy klamou zevnějškem a muži sloví. Áno, to je silná hĺbka tiež. Ale ja zase hovorím, že ja napríklad nie som veľkým zastancom nejakého make-upu alebo takýchto vecí. Podľa mňa najkrajšou ozdobou človeka je úsmev. A už je oči. Zvlášť. No ono ten úsmev rozohrá aj tie očka. To je pravda. A ešte keď ten človek, teraz ja idem do hĺbky. Keď ten človek sa reálne usmieva, ale že aj srdcom, tak to je obrovská hĺbka a vtedy sa nejeden muž zamiloval. Pretože keď príde... Keď je úprimný ten úsmev, hej? No lebo ja keď som bol mladý napríklad, teraz si trošku nasypem ja, popolná hlava, mladší. Tak tiež som hľadal očami ako veľa chlapcov a potom som v nejakom... Ty si veľa chlapcov? Skúsiť sa má všetko. Toto nie. Děkuji, v tom mám jasno. Vďaka mne, lebo som to... Treba byť hetero, jak Matovič. Nie. Takto. Hľadal som očami, ako mnoho mladých chlapcov. Jasné. A potom som pochopil v nejakom bode životnom, že to nie je to správne. Akože teraz, ešte to aj uvediem, ale keď hľadaš srdcom, tak vtedy hľadaš niečo také, že čo naozaj môže zahrať, že tie frekvencie sa stretnú a naozaj si sadnete. A uzavriem to len to jednou rýchlou anekdotou, že jak ten starý pán mi raz povedal, že nepočúvaj, nikdy si nehľadaš škaredú frajerku. A prečo? Lebo budeš mať škaredú frajerku. Dobre, poď, skúsme to trošku rozobrať. Poďme pod povrch toho, že čo podľa teba je čo tým katalizátorom toho, že si proste aj hrdo povieš, nie, toto je moja zvolená cesta, ja si po nej chcem ísť a nemám problém o tom hovoriť. Lebo ja hovorím, ľudia by mali byť takí, že priami. Úprimne, každý s tým akože si povie, áno, aby niekto niečo nepovedal, hej, že čo povie okolie spoločne. Ja som proste, tak buď ťa ľudia majú radi, alebo ťa nemajú radi. Hej, nie každému vyhovieš, takže ja som zase taký, že OK, buď ma, jak sa hovorí, ľudia milujú, alebo nenávidia, nič medzi tým, takže... Gaussová křivka nepustí. Takže ja som taký, že mám rád veci na rovinu. Preto tak jednám aj so ženami na rovinu, alebo s tými mladšími dievčatami, teda od 18 hore. 17 s prižmorením oka, lebo jak sa spieva tej pesničke 17 a pocit ženy, po to už nepodliezam. No. Takže tak, a preto mám aj tie dva veky. Aha. 17 môže, 18 musí, hej? To je už od podlahy. Možno, že sme na začiatku mali disclaimer, že produkcia tejto relácie sa nezhoduje so všetkými názormi prezentovanými v tomto dieli. Dobre. Akože s tebou súhlasím, tá transparentnosť, otvorenosť má svoj priestor a veľa ľuďom aj vadí niekedy. To je pravda. Ale ja som si povedal, že áno, veľkú pravdu si povedal. Ten, kto ťa chce mať rád, ten si nájde dôvod ťa mať rád a dokáže spracovať aj kadejaké nedostatky, veď všetci ich máme, nikto nie je dokonalý. Presne tak. A ten, kto ťa chce hejtovať, si ten dôvod už si nájde. Lebo si sa zle učesal, asi učesaný jak debil, alebo ja neviem, to čo máš za mikínu, že tu mám novú, ale to nemá značkové a to a toto. To je jedno, hej. Já bych jen podotkl, že mě mrzí, tím, že se Danko tu přihlásil, jsme nedostali ten přímý kontakt a já jsem rozmýšlel, a Martinovi říká, počkej, chtěl by to nějakou ženu,
která si tu taky, jak jsem podotkl v pilotě, Může zběhnout dole. Ne, že by si sem sedla, aby jsme tu měli oponentu. Protože teďka někdo může tvrdit, že aha, třeuchyláci, ale ne, jsme třeuchyláci, Nie, vůbec nie. se tak necítíme a My jsme určitě lovci. ne My já, jsme veteráni, oni. právě. Veterány. Ale Já jsem lovec. nemáme skutečně oponentu ze žen. Je to aj těžké víc kožu na trh, jak já velice rád hlásám. Aj dano. Buď máte rádi, nebo nemáte. Ale teďka, proč to říkám? Protože také pořekadlo vždycky bylo, že není ani tak umění zbalit v tomto případě, ale se zbavit. Protože Aj to sa mi stalo. když dano může být Ťažko, dobrý žrebec, alebo když žena může být, jako říkám, plný pytel, myslím, ne pytel jako pytel, ale pytel emocí, vášně, proto ten člověk asi dělá. A teď si představte, že když taky pytel potkáte, s ním něco prožijete, tak ať chcete, nebo nechcete, se vám zatřese zem pod nohama. Potom se ty lidé rozvádějí, zamilovávají, nebudou tragické věci, tráví se lékama. A to je jedno. Takže jaké má zkušenosti s tím, není problém zbalit, ale se zbavit. Jaké máš techniky na to? Sleční, dámy, pozorně počúvajte. Pozor. Přijde to. Alebo teraz skôr nepočúvajte. Si Uši. zúžil oboru. No ideš. Nie, stalo sa mi, že napríklad posledná skúsenosť, čo som mal takú kamarátku s výhodami, lebo to som si hneď na začiatku sme si To vám povedali. musím říkat. No. Hneď sme si na začiatku Marienku. povedali, Marienku, áno, áno, som sa s ňou spoznal niekde, tak a tak, všetko v pohodičke, začali sme sa stretávať, ale na začiatku som hneď povedal, že buď kamaráti, alebo kamaráti s výhodami, že nič odo mňa neočakávaj. Ja ti to hovorím na rovinu, aby nedošlo k nejakým nezhodám, aby sa nenamotala tak. Ona, že dobre, zobral si nejaký čas na premyslenie, Dobre. takže a potom... Sú obchodní podmínky. To nebolo, to bolo, áno, to boli obchodné 12 podmienky. minút. Nie, to nejaké 2 dní. 2 dní. Áno, ona asi hlboko na tým premýšľa. Tak povedal, dobre, idem do toho, že kamaráti s výhodami. Hovorím, ale si istá, jasné, pohode, dobre. Tak sme sa normálne stretávali, išli sme, dokonca sme boli aj na Zrčoch. Bola to chyba, že som zobral drevo do hory, lebo bral som to tak, že Jedu na istotu. nie, že ideme proste len ako kamaráti, áno, budeme aj spolu aj na pláži, tak, ale vieme, že Zrče to je, hovorím ja, Partimen, to je druhá Ibiza, Mesto hriechu. mesto hriechu, takže ja tam budem si aj iné Marienky si riešiť, hej, popri tom, OK. ona si môže iných chalanov, potom sa stretneme na izbe, hej. Čiže nemali ste exkluzivitu, hej? Nie proste, že tak, no ale ona to poňala inak. No a keď sa išlo aj na pláž, aj hen tak, a ja už očkom som hodil aj tam po Marienke a ona už proste, už mi začalo niečo tak vadiť, že toto, že čo sa pozera, že takto a toto. A ja hovorím, že však, my sme len kamaráti. No ale vieš, my sme tu išli s tým, že ideme akože dobre ako kamaráti, ale že sa mne nebudeš venovať. Ja hovorím, dobre, však ja sa ti aj venujem, ale s tým, že však ja, čože jednak spolu nechodíme, sme len kamaráti s výhodami a ďalšia vec je, že pozerať není hriech, nie? No a potom bola jedna aj taká scénka, že to bolo v Papaji večer, išli na diskotéku, dokonca boli s nami z Rakúšanky, sme bývali v Novali, v hoteli, tak išli s nami na diskotéku, jedna sa odpojila, lebo išla asi na nejakú potrebu sa prejdúť s chlapcom jedným a tak, porozprávať sa o živote. No a tak jej kamarátka ostala. No a potom oni sa ma pýtali, lebo ja som tam bol aj deň predtým sám, čo som sa vôbec čudoval, že ma pustila kamarátka s výhodami, že môžem ísť, čo proste... Nezamkla ťa. Nezamkla, ale to bolo o tom, že ona cez deň sa dosť opila, tak som ju odpradil na izbu. Pekne. Gentleman, všetko, aj vodu som jej dal, lavora, tak, ale ja som išiel. Lavor. Keby náhodou grcká. Tam máš moře, on sa kúpe v Lavore. Lavore. Ona robila Lavorovicu. Lavorovicu, áno. Tak som išiel tam, tak som vedel, že kde už je toalety, tak no. Keď sme tam išli spolu, predposledný deň pred odchodom, tak vlastne ona s tou Rakúšankou išli aj na toaletu. Ja sa ma pýtal, kde je toalety. No a ja som tam bol, vlastne boli tam aj chalani zo Slovenska, z Dunajskej Stredy, fanúšikovia, Ultras. Hej, takže ale typek, ako ten hlavný tam bol. No a tak sme popíjali si pri bare, no a išla taká blondína, tak hneď úsmevine, iskra preskočila, tak ja, že hneď haj, že zelený haj.
že where you from? Proč ty vlastně před babama hajluješ? Nie, Ja nie to tak není haj, doma, akože aha. haj. Ja s tým nesouhlasím, takže ako... Bola vysoká, tak ja hovorím, že haj. Vieš, jak ten deň, Boha jeho, jaká si vysoká. A keďže ja zdatný angličtinár ako lingvista, aj nemčina nie, takže where you from, ona Germany, a Linkista? Lingvista. lingvista. Takže Ne architekt. tak ona, že Deutschland, ja hovorím, tak ja hneď som prepol na nemčinu, že ja genau, takže ona, že speak du Deutsch, ja ein bisschen, tak sme sa dali, no a ona sa volala Natália, no a ja Daniel, tak ja hneď, keď sa zoznamujem, tak pusu na lica, no a ona mi dala jazyk do úst. Tak samozrejme, ja som sa nebránil. Svíňa, že? No, lenže nastala scéna, že áno, tak vymenili sme si kontakt jedno s druhým, že ešte sa uvidíme. No a zhora to videla tá moja kamarátka. To ja som nevedel, keď sa vracala z tej toalety. No a jak prišla ona, že čo to bolo? Hovorím, že čo ako? Ona, že tá blondína, hovorím, že Nemka. No hovorím, však to je v porádku, ale a čo ten jazyk ústa? Však som pýtal. A ja hovorím, tak išla okolo, tak sme sa tak pozreli na seba, tak sme sa dali do reči, no a hovorím, a ten akože jazyk čo? On však, ale ja som v tom nevinne, jak nevinne? Hej, ja hovorím, však, ja som sa zoznamoval, ja dávam na pusu na lico, gentleman, ako, no ona mi dala jazyk a do úst a hovorím, no ale ty si sa určite bránil, však si videl, že som sa nebránil. No a tak tam už scéna jedno s druhým, no a ja idem na apartmán do Noválie, hento, že daj mi kľúče od biznisu, tak som jej to podal a ona, že no a ty akože čo? No však ja ostávam sa baviť, ja som tu prišiel baviť. Tak ona nasrata išla a ona keďže bola autom, hej, tak vraj, aby som sa, a na druhý deň sme odchádzali, tak aby sa nečudoval, že ja tu už nebudem ráno. Hovorím, dobre, však kúsok je do Zadaru, lietadla lietajú, autobusy tiež chodia vlaky, ja sa domov dostanem. Takže bolo to tak, že nakoniec zostala, zobrala ma domov, ale nastrata polku cesty, takže tak. Ja bych rád řekl jednu věc, jak jste vzpomenul, tu krásnou věc, že kamarád s výhodami. Ano. Já mám strašně trapnost na sebe, já teda si, jak se říká, Martin, budu si sypat popel na hlavu, ale jaký jsou tupý, protože tím, že jako jsem dlouho ženatý, tak nechodím žurovat nic, ne jak tyto dva blázni. A jedně sedí zákaznička a ve studiu a nějak se tak bavíme o těchto vztahoch, ale všechno jako fakt všechny početnosti. Ano. A ona mě říká, že prostě, že má nějakou kamaráda s výhodama a tak. A já vážně, jak jsou komunikativní, tak prostě říkám, to je super. Jo. Já mám taky takovou kamarádku a říkám, ale ne jako že s výhodama, protože já jsem ženatý, ale moja žena o tom ví. Ona teďka říká, ta moja kamarádka se rozvedla, tak říká, že prostě já jsem byl něco tam vrtat a také, že a ona teď se dívá a říkám, a on se tak dívá, že žena o tom ví. Říkám, jo, však já jsem si tu holku vyrůstal, ona se rozvedla, tak to má taky hodně komplikované, tak já jsem zebral vrtačku a jsem mi nějaký jako pár ďur vyvrtal, lebo nikdo jí nepomáhá. A říkám, ale to je fajn, jako, že když máš kamaráda výhodama, že přece je ta holka, já jsem roky neviděl, mě řekla, Marek, nepomůžeš mě, lebo potřebuji tam něco zavěsit, jasná, v pohodě. Jsem to vyvrtal a šel jsem dom. Říkám, si myslím, že lidé by se měli pomáhat. A ona se dívá mě, že a já, co je? Víš vůbec, o čem mluvíš? Však normálně, že když někdo, tak já kdyby byl slobodný, říkám, a mám problém například, jak se peče něco, tak už zavolám, počúvaj, dáš podně, prosím tě, jak se to peče. Ona jim taky pomůže, když já to neumím. A už se mi tam něco nezdálo. A víš, co je to vůbec kamarád s výhodama? No jo, však si pomáháte, ne? Ale to je sexuální. Co? Tak to ne, to já jsem jenom vrtal. To sa točil vola. A já to jsem si vážně myslel, že kamarád s výhodama by prostě jako... Že pomoc nějaká. Pomoc, a já jsem Ale však je to tak, čo? Jo, ale já jsem si strašně potom, já už jsem to víckrát teda říkal svým známým, říkal, já jsem taky idiot, vole. Ale vůbec já to nehambím. Jak ty říkáš, čistota moje dětské duše řekla to, co jsem cítil, nic zlého jsem neudělal. A ona byla udivená, že a tvoja žena o tom ví? No jasně, však já nemám se ženou tajnosti.
Jako, no, To je vzťah. Já jsem nic zlého neudělal, jako, že jsem vyvrtal nějaký... No dobre. Konec, no poďme ďalej. Ja by som to posunul trošku, aby sme teda... A ešte, aby som nezabudol, keď tak to bolo také, že... Ja, že ideš dať mail na seba kontakty. Čo by som nezabudol. Nie, tak bolo to také, že Mám vrtačku, kdybyste tu potom chtěli, už dievčina sa nevrtám. tak na mňa namotala, že som proste, že to už bolo otrávne. Čiže ja som si musel aj zablokovať na telefóne, aj na WhatsAppe, na Facebooku, Messenger, vymazať. Ty máš jednu nevýhodu, že ty pracuješ tak akože vo verejnom prístupnom mieste, čiže aj tam za tebou môžu chodiť. No, môžu, aj chodia. Chodia. Takže majitel má hodně ochytaný bar, jo? Má. Ale môžu tam chodiť spolu na obedy, vieš, to je zase pekné. Že počúvania, Alebo na večere. a majitel takto, když neudělal s majitelem takovou dohodu, jakože, že, myslím, že Fero, že? Nie, Ivan. Ivan, počúvania, Ivan a Jožo. keď ty babi budú za mnou chodit a budu ti tu jakože komunicovat ty meníčka, dáš mi nějaké podiely? Ale napríklad už mi minulé majiteľ povedal, že keď sa, lebo človek tam veľa tých žien spozná takto, tak mi minulé povedal, takže no Daniel, ale mal by sa krotiť, aby to nebolo také, že zákazničky, že, ale hovorím šéfe, ale ja idem pekne slušne sa opýtať, či sa môžeme zoznámiť nejaký kontakt a keď mi povie, že nie, ja to rešpektujem. Takže to podľa mňa není, že otravovanie, alebo že idem za každú cenu, ale keď sa mi nejaká páči, tak... Mně se líbí, že když je to jako, že jak říkáš, měl by se trošku krotit, teď jsem si to přehodil do takového extrému, že teda když ti ty plány vycházají a děláš restauraci, že ty kdyby si v podstatě každou oplodnil, tak v podstatě tu přeměníš na nějaké cupy lupy, alebo maminky tam přijdu, že jako... Tak oplodniť nie, lebo berem prší plášť stále, sa snažím, aby... Takže... To je pekné od teba. Lebo... Téma. Lebo, jak sa hovorí, lepšie je bez, no ale tak zdravie máme len jedno a tatínek ešte nechce byť. No, ale aj zdravie. To je Zdravie, to je, lebo vieš. už je jediná doba. Áno. A to je výhoda napríklad toho trvalého vzťahu. Že je to lepšie bez. To je pravda. Ešte ti s Marekom dneska možno, že rozšírime obzory. Ty vole, už jsem se ale že čím? Jako já tu obzoru, já mám to To bude potom bonusový obsah na OF-ko. Vaši v této témě, kdybyste chtěl, já bych... Marek, nevykrúcaj sa s Ne, pohodě, já přiznám všechno, to můžu. Ale takto, já mám, jak se říká, doma uklizené. Áno, poupratované máš. Poupratované. To je, že není pravda, lebo Dore prerába, čo si je tam. To je bordelek hovado. Tak to je jiné, ale myslím vztahovo. A v týmato tak. vašíma srandama, dvojíma mám úplně, já říkám, já nic nechci měnit. Dokonce já teď velice rád chovám zvířata a mám králíků, mám myša králíka. Vážený, někdy myslím, ale že Myšo jdeš. Hej? Plná para. Já úplně ho lituju toho myša, on vážně na nic jiného nemyslí, tak jak je Dano. Presne tak? Počkaj, to akože tú polaritu určite dnes dáme, ale ešte je tu jedna taká tá, lebo ty si spomenul, len tak okrajovo, možno, že zámerne, ale keďže my ideme pod povrch, ja ti to, Áno, ja nemám s tým problém. nedarujem. Je neodmysliteľné k tomuto patrí. Ja sa menujem Patlik. Dobrá tedy, tak Patlík. No. Ty si podsetí. Je moc za času ráno, no. Neodmysliteľne k tomu patrí, jaké pekné patrí. Správne si to povedal. Že sem tam sa to môže presne, že zadaná. No a niektorí muži sú veľmi majetní. Bol už aj taký konflikt, že si povedal, že toto za to ani nestálo, alebo že si musel... Potom je taká tá známa z veľa filmov, jak tam sa z okna, z balkóna. Alebo do skrine sa skovávalo. Čo to je? Tak to nie, ale bolo také, že som už aj facáka dostal. Ale bolo to tým, že bolo sa na takej spontánnej diskotéke, to som neplánoval, že idem a potom som odprevádzal domov dievčinu a tá dievčačka už bolo aj popité, nie? A tam ma hladkala chrbát, išla aj zadoček mi hladkala, aj takto. Takže si šiel pred ňou vlastne. Áno, tak, ona sa ma Ale ešte aj držala, taký takto, lokaj, ruka, vieš. taký lokaj. Ale mala tam aj kamarátku, takže obidve som tak držala, len tá jedna dobre. ma, hej. No a potom sa stalo, že som ako napísal na druhý deň, že fajn, toto, ale nič sme neriešili, vieš. Len asi sa nejak jej manžel dostal, len som nevedel, že ona je vydatá. Aha. Dostala si nejak do telefónu Nebol takto. prstenok? To som si aj nevšimol na diskotéke. Neviem, či ho mala dole, bola tma.
Takže To je dobrá pri tmie, no. Ten prsten ťa nerozhedral? Nie, ale hovorím, nebolo nič také, čo by len asi sa nejak jej dostal, len hovorím, jak si ma pekne škrapkala cestou domov a takto. Tak on si to a on si potom nejak sme na seba narazili, tiež vonku, no a dostal som, bolo samozrejme popité, ale nie, dostal som také, že nejaká facáka vyťahne za uši a takto. Len ja som povedal, kámo, sorry, nevedel som, že ona je vydatá. Takže tak. Počkal, to je velice milé, jak říká. Takže ona niečo, ale hovorím, nebolo nič také, On že by tě bolo strašně niečo. zdegradoval, já nechci nic říkat. Jako Nie, ja s tým nemám problém on hovoriť. vlastně použil výchovný trik, protože ne, že on by tě zbil surovo, on tě normálně vyťahal za uši. Vyťahal za uši a dal facáka. Strašné, Takže to je tak. strašné. To by mě asi, dobře, že se sa to nikdy nestalo. No. Ale Ale nebolo také, že by som bol, že v nemocnici ležal, alebo takto. To On byl zase aj si, fajchala. a utekať si nikdy nemusel? Skovávať sa nikdy? Jak ten, čo prišiel domov a videl, že teda žena niekoho tam má, tak išiel do kuchyne, zobral pohár vody, otvoril tú skriňu a tam stal ten holý chlap zakrytý a on že tu máš aspoň vodu, ja som tak chustal Novákovým. Nie, takto som nikdy nebol, že niekde u ženy alebo u slečný, že by som vedel, že je vydatá, alebo je zadaná. No to už by nebola slečna. Dobře, No, ale takže- ještě přejdu takovou jednu levelizaci. No. Marienka. Ináč áno, to som skoro zabudol. Kde to vzniklo, no? Áno, kde to vzniklo. Ja ani sám neviem. Tomu sa dostaneme. Proste nejak spontánne, nejak proste, že... A bola aj reálna Marienka? Akože Mariena? No, akože meno áno, mal. Takže mal. je to Tak validné. možno odtedy to tak hej, ale hovorím, bolo to také, že Ja mám nebolo to totiž nejak kamaráda. plánované, že Marienky, ale... Nadpojím také dvě věci, jak jsem těch 90. roky prožil v baroch, 80. konec 80. 90. 20. Tak se mě tam lubilo, jak řekl, že jsem ho odprevázal. Já jsem měl kamaráda, Richarda, a o Richardovi bylo jasné, že ten to bral také cupy-lupy, jako ten měl databázu. Cupy-lupy. Ten měl Bolo tuto hore. Podotýkám, Richard měl databázu takovou, že by mu fakt záviděl lišici. Mnoho lidí ho mělo za debilka. Ale tím, že Richard sa nejak se mnou kamarádi, lebo byli jsme kamarádi, chodili do podniku, tak sranda byla v tom, že tak jeden kluk mě jedno říká, že, a budu velice slušný, že ten debilek, tupý, ten odprevázač, ten uchylák a všecko a ještě na něho chvíli nadával a říkám, no, ten uchylák, ten trapný, čo nikdy nič, tak ti cez víkend doprel frajerku. Tak to je to, že má ťa možná někdo, jak říkáš, za takého, ale pozor lidi, ne každý pes, který štěká, nekůše. Takže a na toto chci, jak si říkal Marienka. Ten můj kamarád Richard Bake, jsem mu říkal. Richard Bake. Mě vždycky, když to říkal, mnoho lidí ho jakože teď bude poznat. A říkám, Rišo, a ty babi, jaký koře znáš? No, tak normálně, víš, no. Já jen tak hovorím, tak miláčik, zlatičko, a zlatík a také. A proč jen tak díváš? Kdo si to má pamätať, tých jména? Už sa mi to stalo, že ráno sa prebudíš, že miláčik, ahoj. A už sa mi to nestává. Ale proč sa ti nestává? Já vždycky odcházím už nocí. No. Tak aby jsem věděl, že tam to byla ta pointa o těch jménách. Jak si zapamatuješ to množství žen, jakože v tom pojetí, že Janka, Danka... Keďže ja mám ako pamäť na tvare super, ale čo sa týka mena, tak to koľko razy, keď sa aj s nejakou zoznámim, tá za chvíľu... Miláčik. Nie, že prosím ťa, ešte raz mi môžeš povedať to meno. Lebo možno v tom rozhovore a v tom zoznamovaní som v takom tránze vytržený, že pekná baba, tak aj zabudnem to meno. Já bych ti dokázal pomoct. Já jsem teda proti tomu, ale jemu bych to vážně pomohl. Když budeš si budeš vědět, že nemůžu si zapamatovat přijít, já ti například řeknu, že Alexandra, ti vytetuju. Aha. Že nie, už to viem, ale Marečko, ja som proti tetovaniam, ja tetovania nemám. Ja mám aj ľahšiu ja by sa memorickú nikdy nechal tetovať. Možno už si počul, že je dobre zopakovať meno toho, že keď sa s niekým spoznávaš, môžeš mu naspäť, on ti povie, že ahoj, ja som Marek, a ty môžeš, Marek, ahoj. Že ty si tak, ako keby zapíšeš to. Ty si také Marek? Umelecké. Ale to nikomu nejde. Gustom. Marienky.
Marienky. Aj sa to niekedy dotklo? Že si Že do by tej som povedal, že kategórie- pekná Marienka, takto. No, že ty... Boli také, že hej. ale však ja sa tak nevolám a takto, ale ja hovorím, ja to berem v globále. Globál. A ona keď povedala, v globále? A ona povie, že áno, takže ty si takýto a takýto. No, nebudem ti klamať, áno. Takže ja som zase taký, že ja to hneď kujem za horúca proste. No. Možno, áno, stalo sa, že niektoré sú baby také, že áno, potrebuješ ich dobývať a takto a pozy. Mňa to nebaví. Ja si čas vážim, preto ma nebaví ani si nejak, že vypisovať. Hej, že jak s jednou sme sa mladou 18-kou mali zvon, všetko a potom ona povedala, a vieš čo, radšej si len píšme a takto. Tak som povedal, vieš čo, ja si vypisovať nebudem, lebo je to, poďme na kávu, poďme na obed, alebo takto, hej, poďme si zašportovať. Ty rád vystravuješ, Ty, ak nosíš ty obedy, tebe to pritkvelo k srdcu, ty rád vystravuješ. Tak poď na obed, ja ťa vystravujem. Stravni. Lebo bol taký, kedysi taká anekdota, že bol som u tej baby a tak, a ona tak ráno na mňa pozerá. Ty hajzl, ty si ani nepamätuješ moje meno. A tak ja, že ne, počkaj, ja musím ísť teraz na vecko. A teraz išiel som na vecko a videl som, že tam má poštu, tak som sa prehrabával potom. Ale taká bola nasrata, když som mu nazval nájemníkem. Ale, dobre. Marienky, jasné, asi už každý pochopil, ak to nie, teda Dievčatá, áno. Dievčatá, dievčence. Milvky, Tinsky. Ty si povedal, že proste ty, keď spadaš peknú ženu, tak nemôžeš si pomôcť a ideš ju pozdraviť a ten očný. Však ono je to také, že... Aj si to zažil niekedy v reštike, keď si bol u nás Ja jesť. som ťa aj videl v akcii Áno. a sme sa vždycky tak akože zasmiali, že boha, ten Dano sa s tým nesere. Ale tak možno, že ideš na tú kvantitu, že keď máš ten cieľ a povieš si, že proste saturácia sa vyskytne vtedy, keď ten počet bude naplnený. A akože ja to... Nemám nejaký proste, že hranica, že toľko musím, jak sa hovorí, zašportovať s toľkými a toľkými, hej, tú gymnastiku. Ale padlo ich dosť za vlast, by som povedal. Takže, jak sa hovorí... Mamoval z Ukrajiny. Ty si sa hovoril, že ty si international lover. Áno, Takže to je ja mám, globále. padlo aj za vlast, aj zahraničných dosť, by som povedal. Áno? Áno. Tak potom si reprezentant. Reprezentant, preto ja rád reprezentujem našu krajinu, aspoň niečo. Dúfam, že aspoň tam dávaš kvalitu. Ja si myslím, že áno, Máš výsledky? má výsledky a preto Nejaké zbieram body do rankingu, aby Slovensko stúpalo v rebríčku Nejaké hore. medaily ti měsíčně chodí, jakože nepřišli alimenty. Nie. Preto hovorím, berem ten prší pláž a snažím sa Ja dávať som tiež pozor. žil v zahraničí a tiež som reprezentoval našu krajinu a vždycky som si držal ten AAA rating, že dôsledne a trpezlivo a akože s vášňou. Vášeň musí byť. Musí byť vášňou. Každý musí byť vážený. Že teď jsem se ztratil. To je asi aj dobré. Komerčí. To je asi aj dobré. Ano, to bude asi. No a teďka ještě jednu věc mám. Mě můj kamarád říkal, tež byl čišník. A vrchní prchní, ne? ty roky prostě nezapřu, že jsem se hýbal. Jasné. No a on byl taky čišník a říkal mi taky příběh a hned nadvážu, co ti chci dát. To je taky super. A on mi říká, že a víš, já jsem čašník tam v tom, a tak počkej, přišla ti tam taká super, ale že super. Baba, teď to říká, oni tam dělali svatbu. A ty, co dělají ty svatbu, jak se to jmenuje? Družičky? Ne, myslím. Starejší? Ne, no to je společnost, která dělá... Jaká svadobná agentúra? Áno, a v té agentuře, počúvaj, strašná blbá. Ježiš, či som s ňou neskončil na hajzli. Ulomili sme dekel, všetko, no dobře, ale to nechci, no. A skončím a nad ráno mi hovorí moja čašníčka, že ty si bol s tou babou, že no, tak nekecala. A ja som bol taký vylakaný. Že odkiaľ vie? A že to bola moja sestra. Aha. No a ona mi povedala, že jak to nespravím jej, tak jej to povie rodičom. A ona má iba 17. No to som musel. A to som ešte nevedel, čo príde. Asi za týždeň tam prišla baba, lebo tam byl nový tam byl čašník. Prišla baba do kuchyne, tež pekná, ty kokšo, a hovorí mi, že... Ja to musím... Majko, počúvaj, ty si spal tuto s čašničkou? No. A teraz si hovorím, ty kokšo, to je mama asi. No. A s tou mladou z tej agentúry? No. A je to chyba?
no to jsou moje sestry a já chcem těž. Tady to ostalo v rodině. A on chudák, že čo? A vážně mě to udivilo, nebyl jsem u toho stolu sám, kde jsme seděli. A oni, že čo, dal si? Nie, že ja teda som chcel, ale hovorí, že Ježiš, to by mi, ja nie som veriaci, a to by mi už neodpustil. No a teraz si, jako, pozor, to bylo dobré, ale naschvál jsem ho to osolil. Áno, dobre, to bol trip, spontánne, takzvaný trip. spontánne. Teď otázka na tebe. Áno. Zažil si něco takéhoto, alebo respektive máš také méty, pán trenér? Áno, kondičný, To je druhá vec. Výkonnostný. výkonnostný. Takže, akože myslíš, že sestra a takéto, hej, že rodina... No, Jako nie moja rodina, ale že... otázka padla. Není nad ľahký nedelní incest. Ale že prišla, že on to myslel v tom zmysle, že prišla nejaká baba, že počula som, že... Ne. Máš takúto métu aj ty. Tento môj kamarád Majko tam padl trochu nechťa. On byl vlastně vydíraný. Citově aj fyzicky. Mohl to žažovat. Ale že řekni, že počúvaj, toto by som chcela ja. Napríklad dve sestry, jednu sestru. Ale počúvaj, ty máš tu, poješ príklad nejakú tú tvoju Marienku. Tam něco s ňou spácháš a naraz príde, že to je moja sestrnica, počúvaj, dohodni mi ju. Ty hajzel. Prostě... Napríklad takéto som nemal, ale mal som tak, že mal som dve sestry. Nie naraz, samozrejme. Na koberci. Janku a Danku? Nie, tak sa nevolali, ale mal som tak, že jednu sestru a časom som mal druhú sestru. Na koberci. Ale na koberci. Nebolo to a už som mal napríklad aj tak, že som mal aj mamu a potom aj dceru. Nie naraz. Chcel by... Vtedy môžeš... Ale chcel by som. Chcel by si, máš mety. Chcel by som tak, že naraz mamo aj dceru, či to len v tých seriáloch pre dospelých je, alebo chcel by som to takto vyskúšať, že... Je dobré mať cieľ, áno, je dobré dávať si cieľ. Čiže mal som už mamu, aj dceru, ale v inom období, hej, nie naraz. A potom, vieš, poznáš tie základné zásady. Lebo tam sa ti ponúka poloha rodeo. Aha. Marek radšej nepí. Vieš, aká je rodeo? Nevieš rodeo. Že keď už si s tou druhou, či už matkou, či dcerou, či sestrou, či to je jedno, chytíš sa zo zadu za prsia, za vnady a povieš, že ale sestra bola lepšia, že koľko sa udržíš. Aha, tak. No, ale tu sú tie zlaté zásady, golden rules. Nikdy neporovnávať. Teda aspoň nie... To nie, to som neporovnával. Ani tie sestry, ani mamu s dcerou. Mama bola skúsenejšia. No tak to je logické. A môžeš zase pochváliť dceru, že vidím, že si zdedila po mama, alebo vieš, nejak tak... No ale to som ani nepovedal. Vieš, no nie, lebo to by bolo náhodou, aby, hej, prišla domov a povedala, vieš čo, bola som s tým a tým a že vraj, že som po mame. Dobre. No, takže... To je, čo slovo, to smeč. Ja mám zase další vec. Eso. Zase bude to působit jako alibisticky, ale vážně, hodně jsem to vyslechl. Ty si ten nadal? Teď můj kamarád mě říká jednu věc, že taky číšník. Áno, sami A říká, že Polivčička byla? Přišla mi tam raz jedna taká babenka, taká mladá, seděla tam, normálně jsme se tak rozprávali. Ani neviem, jak sme skončili na bedničkách ve skladě. Počúvaj, no topka jak blázen. A ona aj potom, furt tam seděla u toho baru. A ja takto sa s ňou rozprávam a odkiaľ je a tak, abych to urychlil. Tak ona říká, ja bývam tam a tam. A popsala mě ten panelák a říkám, ježiš, tam bývá ten a ten. No, však to je môj sused. A on to říká, že tvoj sused, že no. Tvoja mama sa volá, vymyslím si, Viera? No! A tedy mi to došlo. Tak ja som kedysi, jak ty říkáš, rodeo robil na jej mame a mama hovorí, že ticho, vedľa mi spia deti. Ty kokša, ja som vedel, odkiaľ je ten talent. Tak to je tá vec. Áno. Aby sa to nezvrtlo, a potom tati. A na to mám další příběh. Ježiš, ne. Dušan je krasavec. A práve sme prišli u všetkých subscriberov. Ne.
No, dobře, a nebojí sa toho, že sice máš nejaké ty druhy ochrany a všecko, ale i Pantesa se utne. Môže sa stať, jasne. Ochranné pomůcky alias OBP vždycky nezafrčí. Prší plášť. Jak se říká, že neboj môžeš, ja beru antikoncepci, sorry, ale ja ne. No. Už boli aj veľa Aj takých bolo. roztrhnúť sa vieš, vraj. Aj vie sa roztrhnúť. Ale keby napríklad nejaké povedal, že naposledy taký 2 týždne dozadu No. v Trenčíne, To bylo teda dávno. boli sme na ochutnávke rumov, potom samozrejme sme išli party na diskotéku a dovliekol som si domov takú milvku 40-ročnú. Milvku je co, abych vedel? Tak, ja to tak volám, také už mamičky. To ty si nevymyslel, že to je z filmu. To je z filmu, To ja som ale ja to nevedel. beriem od Ono to 4... znamená Mom, I would like to fuck. No, Abyste věděli jednu věc, protože amerikanistické termíny nejsou moje blízké, Alebo MBCP. určité věci nevím prostě, tak omluvám sa v túto moju negramotnosť v tomto A smeru. to jak už minule si tu Áno. Alebo Pán lingvista. Prcičky si videl, tak tam bolo MBCP. Milvka, no. No poď, a poď, dovlekol si Milku. No, tak, kravu. takto, ešte to bolo to, že v nemenovanom trenčanskom podniku sme skončili tiež, keď si hovoril o tej toalete, ale len Bafalko. Hej, Bafalko znamená... Bafalko je co zas? To je len dymka míru, Aha. jak říká pán Košťál, ale teda... Pardon. Tak som si ju dovliekol domov, ešte sme jej kolegyňu zaviezli do Nemšovej, no a išla ku mne, lebo nebola odtiaľto, tak ešte tam bola dymka míru. No a že ideme na ten akt. No ale som povedal, že dobre, tak som si vyšiel vyberať prší plášť, hej, z peňaženky, lebo však nosím 3 so sebou. No a ona, že... Tri peňaženky? Nie, 3 prší plášte. Durex, keby, hej. Keď príde Monzu. 2 berem pre seba a jednu mám stále, keď ideme partia von a niekto mi stále z partie povie, takzvaný kamaráti, že na požičanie. na požičanie, hej. Áno, bude pršať. Áno, bude pršať, požičaj mi, hovorí, jasne, jeden môžem, ale 2 stále pre mňa. Jedno na subtropu. Počkaj, raz vyťahne len dážnik. Čo až? Jednu do Bude subtropu. to aj ukázať, hej, že je to tu aj s peňažmi. Ona vie, že ideme trtkať, ona mňa vyťahol dážnik. No tak som išiel, akože rozbalí ten kondom, vyťahol, ona, že čo robíš, že idem, že zobrať pršipla, že kondom, že ona, že nie, že bez toho, že ja s tým nejdem. No a ja jej vravím, že no ale ja bez toho nejdem. Ona hovorí, však ale ja mám teliesko v tele, to je akože proti otehotneniu, či ako to je, že na nejaké obdobie, že sa nemusím nič báť, aby hovorím, ale ja... Ja to volám brankár. Brankár? To telesko tak vyzerá ako rozpažený brankár. Áno, to som nevedel. Som nevedel. Ale ona Sa povedala... spýtaj, keď niečo nevieš. Ale ona povedala, že proste, že tak a tak, že nejde, tak hovorím, tak... Sekundy som udržal to tvoje, prepáč. A ja hovorím, no tak, ale ja bez prší plášťa nejdem. Ono, že prečo, že však ja berem, mám to teliesko, hovorím, že už, vieš, aj zo zdravotného hľadiska, lebo ja neviem, s kým tá baba predtým spala, kde čo môžeš, hej, a ja keď... S brankárom. S brankárom nejakým. Evidentne. Takže bola nasratá, ale prespala o mňa, ešte ráno mi spravila Bafalko, chcela aj raňajky, hovorím, že nie, že som unavený, tak som dal len celá skon jeden a vypravadil na Bolta. Asi Išla v domov. kouření, jo. No, ale dymka míru bola dobrá. Veľmi dobrá. Aj tam tá trpezlivosť zohráva kľúčovú. Počkaj, ale musíš to, že akože, že proste, a jak mě miluješ, jak ti na mě jak ti na mě záleží, tak to nejpluješ. No, nie, ale dala Ale si tá, čo ťa chce naozaj zaujatá, aj klokta. Ja teď Ale počkaj ešte, aby sme neodskočili, on povedal, že lingvista, takže vtedy môžeš opätovať Bafalko zase lingvisticky. Či som dal leasingovú spoločnosť, nedal som. Kunulingus sa to volá. Ale trošku som, jak sa hovorí, že prstoklad, klavírista, Prstoklad, hej, klavírista Trišorikin zo Superstar. My to voláme gitara. Ale akože A ty si to kastane, ty leasingovú spoločnosť mám rád, akože Áno. musím popravať, ale jak sa hovorí, to musí byť akože kvalita dole. Jak sa hovorí, aj anglicky trávnik Wembley to musí byť. Počkaj, a ono to je vzájomné, takže... Áno, však tak človek sa stará o seba, vieš. Takže ty si aj zahradník ináč. Ja som aj záhradník, kosím to. Vieš, lebo to je tiež zase taká pekná, že ten jeden hovorí, že má moja, že normálne som jej ukázal, aj mu vyvalilo, že to taký, on máš ako rom, je taký smrad. Ale Nie, človek, akože ja hovorím, že hygiena je základ, to je to alfa je to omega. bez debaty, a obzvlášť Hygiena. v tejto promiskuite, to bez debaty. Takže aj intimný gel pre mužov používam, je taký Intimný dokonca. gel pre mužov? Je, v DMK ho kúpiš Áno. za 7 €. No a takže... A čo to akože má za... Lebo my sme, vieš, už... Tak nemá to, my sme vnútri. nemá to nejakú, že príchuť, ale predsa pH človek má každý iný, takto, takže aha. a ja si myslím, že tá
A jak to sa je povie? solvína na bambu. Solvína. Takže, hej, Marek Treši, len pozor na solvínu, lebo to má aj tie zrniečka. Lidi, z tejto témy vyberte mňa, ja sú tu teď jenom pozorovateľ. takže hovorím, že... Ja tady čekám na autobus vlastne. Áno, na zastávce. Takže preto hovorím, keď aj, hovorím teda, mám rád tú leasingovú spoločnosť, tak aby mi baba aj voňala aj všetko. Áno, Lebo jasné, keď mám rád ryby, ale zase v inej podobe. Takže... A mám teď takovou věc, dobře, počkej. Samozřejmě, aby jsme to nepřehnali. Ja som ináč vedel, že dneska bude výživné. No jo, já se bojím, co neřeknu doma, ale nevadí, jak já řekl Jaroslávy, klidně nadávají, urážejí, to musíte si napísať. To, áno, to mám tiež rád. Pozri sa, ono je, my s Marekom už to máme tak, že rozkoštovať sa môžeš hoci kde, ale naješ sa doma. Áno. Vy to máte tak. To se rozkoštávam. Nie, ale však to môže stále, ja to tak hovorím, že veď to je dobre, že to, že si zadaný, neznamená, že sa ti prestali páčiť ženy. A zároveň je to aj dobré, lebo to znamená pre tú partnerku, že sa zostaneš a nezačneš pozerať po šuhajoch. Ráno šuhaj, večer šuhaj. Já to znovu budu opakovat. Len ide alibista teraz. Nebudu alibista. Marek, a teba žena či... Ne. Ta ti bilete tvoje mama. Ne, jenom ta tvoje. Jak říkám, já jsem šťastně ženatý. Doma mám nasadené ještě 2 dcery. Sa zlakoval, čo má nasadené. Ne, mám nasadené. Ale má aj nejakú zeleninu v záhrade. Mám 2 dcery. No. Koľko ročné? 17, 20. Teď mám ještě To je syna, ale fajn. ho Syna nepočítám. máš, Chci omluvit o těch ženách. Takže No, aha. ten pán Bůh, Syna do žien nepočíta, tak to som ano, dobre. tak ten pán Bůh, když si jako jsem se ženil a všecko, tak on říkal, jako každý máme nějakou moc, tak říká, jo, tak ty máš rád ženy. Tak ne, že mám hezkou mladou ženu, ale ještě fukla 2 dcery. Takže já přesně vím, já vím aj tu krásnou, aj tu odvrátěnou tvář ty žen, tak jak si říkáš, rozkoštovat, já se nikde nerozkoštovávám. Jak se říká, já mám všecko, co potřebuju doma, nikde nic nedělám, dokonce neflirtuju. Dokonce přišla nějaká žena ke mně, já jsem si ji nepamatoval a já jsem byl vždycky taky vtipálek, ty moje srandičky podobného typu byly a ona se mě dívala, tak to, že a tebe čo? A ona je tykala. A já jsem ji nepoznal. A proč, co by nebylo? No ty jsi nějaký divný. A já jsem měl pocit, že ona si mě popletla, říkám. A nepopletla jsi se nějak? A ona říká ne. Však ty jsi byl vždycky tak srandistý, samé, všecko bla, bla, bla. Samarinky, no. A já a musel se, normálně nevím, co jsem jí přesně tedy řekl, ale jsem se nad tím zamyslet. Že přijdete do určitého bodu, kdy jak kdyby to z vás nějak vyprchá. Takže já v žádném případě nejsou lovec, ani tak, ani tak. Já, jak říkám, já jsem spokojený člověk, proto říkám, že tu čekám na autobus a velice přijímám to, co jsem buď zažil, ne tak nezažil, pozor, to vůbec, a co jsem slyšel, nebo co jsem viděl. Jasné. A víc se s tím i víc podělím, takže. No ale ideme další věc. Ja mám teraz tú najšťastnejšiu obdobie. Rozmýšľam, jak to vyskodovať. Tu obdobie. Skloňujeme. Tu obdobie. Ale akože, dobre. Poďme to tak, teraz také tie kategórie, že jaká bola najrýchlejšia? Že od bodu začiatok po atletiku. Čo myslíš, že spoznávanie a sex, alebo konkrétne... Že od prvej sekundy, jak si povedal ahoj, kým prišlo teda k atletike. Fú, to by som musel zaloviť v pamäti normálne, že... No však preto tu sme. Môžeš kľudne loviť už aj v pamäti teraz. Keď budeš starší a ostaneš sám, už len to ti potom ostane. No. Bol len spomienky. No. Potom dobrú pamäť. Koľko tak? Mám 5 minút. 5 minút? Amatér. Tak bolo to také, že ahoj, tak sme sa zoznámili, kde si, čo si a šuba. Hej, nebolo to tak, že ahoj, ja som ju ťahal. A teď další věc. Neko řekl ahoj a strašně ťa zajímalo kouzlo jejich nohaviček. Ale ta dáma... Počkaj. Samozřejmě... Mne sa ľúbi, jak tu on čakal na autobus. A na autobus. Áno. Nohavička. Ale... Dobrá zastávka. Ta dáma měla neskutečnou šťávu v tom, že... Šťavu mala. Nepředbíhají Události. Událost. Měla neskutečnou šťávu v tom, že jak zuchtěl,
tak ti to nedovolila. Takže No, toto... začátek, konec. Aj sa stihol dvakrát, třikrát doholiť, alebo to bylo Ako na brade, hej? No jasné, to už si vyber. Ja to je ten opak toho, že dobre, 5 minút a potom ten druhý, Že ten protipól. tak to som zažil tiež nie raz. Že fakt, že baba taká, ale to som fakt, že dobíjal Jak a Stalingrad, nechcela. hej? Jak Stalingrad, No. nepustila. Proste ja som není taká... No počkaj, nie, to nám teraz ma nezaujímajú tie, čo nevyšli. To mi je jasné, že pri tvojom štýle kvantitatívnej penetrácie, že keď ideš na čísla, tak je jasné, že tých, čo ťa pošlú, že nie, ďakujem, ja už som jedla. že takých bude jasné. Ale teraz tam myslím konkrétnu, že teraz tých 5 minút bolo, že od bodu, že ahoj, do bodu atletiky. A čo bol taký ten, že si musel, že si akože zaslúžil, jak sa povie? Fúha. Si to vybojoval, dobojoval a povedal si, že tak teba moja, lebo vieš, ty sú To bolo celý večer, ako proste, že fakt, že som... Aha, ja som myslel, že niekoľko dní, že si dvakrát na obed musel vystrpovať. Nie, lebo ja keď idem na party sa baviť, tak nejdem za každým cieľom s tým, že idem si, zatrtkať, ale sú tie myšlienky, že sú. Ináč, počkaj, ale my sa nebavíme o party. Dajme, teď vymyslím model. Aha, tak myslíš. Ideš po meste, alebo príde do reštaurácie tvojej, tam pracuješ, alebo to nebereme Barzde, hej, na práci v jasné. Barzde, poznáš Marienku a to není večer. Vidíš ju na druhú, na tretí, možná nepísmenkuješ. Že počase, hej, že koľko. No proste, ale pozor, nie, že, no napríklad. Ty si fakt povedal, nepísmenkuješ? No, on říká, že nemá rád psaní, tak proto. Však áno, ale že si použil tú terminológiu písmenkovať. A to sa nemá? No, v tvojom veku už asi nie, no a neviem, dobre. Ja neviem, v mojom veku, teď sa ako... Dobre, potom Trhej, Máňo, trhej. Potom popísmenkujeme teda. Ty vole, no tak poď, no. Tak asi vtedy, keď som do toho vzťahu išiel. Neboli veľa, tých vzťahov boli 2, 7-mesačne, jeden 4-mesačne s prestávkami, 3, takže momentálne... ale to keď som mal 18 rokov. No. To bolo vtedy, čiže to bolo dávno. Ešte si nemal skillset, si nebol vyskillovaný. To je. Takže v podstate ty nejdelší vztah, co si měl, 9-měsíční? 7. Počkej, ešte jednu vec. Nejdelší tvůj... Vzťah, oficiálny vzťah. Nejdelší vzťah, který si měl, byl 9 a to bylo s tvou maminku, když mu byl bříškem. Aha, tak takže to maminka áno. je favoritka. Favoritka, to bude stále. Milujú na dešec. Áno. No, mama je len jedna. Áno, Presne tak. jasná. A jak tá mama hovorí, že prosím ťa, chod do pivnice a zober tam tie 2 vázy. Mama je len jedna. Alebo som počul, ale o pivách, chladničke. No, dobre. Takže to bolo také, že sme sa stretávali, ale to išlo a ten čas bol koľko? To bolo mesiac. To už si zmenil zameranie. Ale to keď som bol... sprintera na vytrvalca. Ale to som bol mladý, čo sa čulo, že by som bol v tom veku taký, že chcem hr, hej. A to bolo, že som mal nejakú trpenie, lebo fakt tá baba sa mi ľúbila, ale to bola taká láska, hej, tínedžerská. A teď ti dám jinou otázku. V těchto Marienkách. Jak jsem aj s Jarom řekl, že nemyslím si osobně, že člověk by měl lásku někde hledat. To musí prísť samo. To je pravda. Ale při tom tvojem nastavení Marienky, hopsala, hopšup, tralala, tak myslíš si, počkej, to je vážná věc teď. Myslíš si, že když přijde ta nějaká slečna, může být i paní, slobodná maminka, to je jedno, nebram je to, myslíš si, že v tom tvoje nastavení rozpoznáš a tady je to stop? Že to je tá práva orechová? No, nemusí být ořechová, ale že to je ta pravá. Takzvaná, ktorá... Ale práve, ja nemám na to slovo pravá, ale že jo a teď to skončilo, protože jsem tě potkal. Ktoré ťa odstaví z reprezentácie, vieš? Bude to ťažké, ale... A víš, proč to říkám? Proč to, řeknu to kvůli tomu, lebo se mi to stalo. Že si bol tiež taký lovec a Nebyl jsem lovec, jako pozor, jako kdyby jsem to měl říct, že vojáci to poznají, že když někoho jak kdyby usmrtí, ale to má zářez, tak abyste věděli, tak Dano už rozpílil nejedno lovecké. Takže pažby tam, on mu říkali bober pažby, on to všetko rozhryze. Takže proto se ptám, že prostě někde se to zaklapne a řekneš, když toto nevyužiju, alebo že to premárním. Moje já podvědomně, ani jsem o tom nevěděl, něco hledalo. Možná to byl sexuální neukojenost, možná to je
lovecká sezóna, možná je to nie z toho ega všetkého, ale naraz řekne, že já už nikoho nechci. Len ju. Mně to stačí. Ne, ju. Tam se nejedná vůbec o ňu. Ale teď sú šťastný. To je skôr o tebe. Teď, ano, o tobě. To bude tvoj... Že Ale si to rozpoznáš. Ale si myslíš, že... Že si poviem, že a teraz stop, hej. Úplne stop. Dá sa že povedať. niekto, skúsim to analogiou športu, že niekto tak veľa športuje, že už potom nevie, kedy má konca toho. Aha. A že či sa nebojíš, že... Alebo či vôbec je tvojim ultimátnym gólom niekedy naozaj povesiť tie tretry Kopačky, alebo kopačky na klinec. No. Neviem, ako nad tým som popravde ani nerozmýšľal. Lebo niekedy je taká analogia, ktorá sa používa, že niektorí ľudia si myslia, že tráva je zelenšia niekde inde, ale tráva je len tráva. A po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje. Ale ono... Možno, že teraz ten protipol toho, že naozaj, že ja chápem aj tú fyziológiu, aj tú púdovosť v tom, My sme lovci odjak živa. Ten samec je proste... Od prírody. Áno, lenže už teraz tá doba nie je. Už nie sme v jaskyni a nepotrebujeme obsadiť tú zem. Už tá zem je relatívne dosť dobre zaľudnená. To je pravda. Ale my sme sa totižto vyvinuli. My sme sa aj emočne, aj intelekčne vyvinuli. A vojáci vyšli v rozkaze. Ja počkaj, teraz to chcem akože trošku dovážna. Aby niekto nepovedal, že chalanče, vy ste sa tam hodinu a pol len smiali. Čo je zase pekné. Áno. Smiech liečí. Tak. Ale je krásne, a ja ti to aj trošku prajem, že krásne mať toho parťáka. Že lebo tie všetky sexuálne veci a to všetko, to je jedna stránka toho všetkého a patrí to k tomu. A je to jasné. Obohacia to všetko je dôležité. A mať to takého parťáka proste, vieš, že do pohody, do nepohody. A niekedy, ono sa to tak hovorí pri tom sľube svadobnom, že v dobrom aj v zlom, v bohatství, v chudobe, v zdraví, chorobe a tak. Že proste... napríklad ja to mám s mojou tak, že my si vieme tak aj zabobnúť spolu aj tak a proste niekedy máš taký, vieš, že ten deň bol dlhý, veľa vecí si riešil a neviem čo všetko a človek aj taký. A potom si s niekým tak len zabobneš, že proste si povieš, že by sme mohli aj taký, vieš, že má to aj obrovské plusy a napríklad, čo ti môžem už zo skúsenosti povedať, že keď je tam ten cit a že je to také, že fakt ste parťáci, benefit je, že už potom môžeš ten prší plášť tiež poveziť na žebík. Jasné. Nie predtým, lebo ten, čo mu prišpendil kondom, nezabudni kondom. Je to, tá kvalita ide hore. Že napríklad ten akt samotný, ten atletický, jak sme to nazvali pekne, že keď je tam aj ten cit, aj to, vieš, že aj keď sa poznáte, tak zase začínate nachádzať, aj experimentujete, dajme tomu iné veci. Jasne. Vieš, a tak ono sa to prehlbuje a zase je to taká, áno, vymeníš síce ten mladenecký život za to, ale je to dosť férový trade, vieš, že zase na oplátku dostaneš niekoho, kto bude ten tvoj parťák, na koho, že a je krásne, keď ťa niekto má rád, že byť pre niekoho tou osobou je jeden z najkrajších, pokiaľ že rodičovstvo je tiež ten ultimátny, že keď tie deti na teba dívajú jak na obrázek, že je to nádherný pocit. Potom minule sme s myselfom hovorili, že aj u psa to máš tak, že ten psík na teba tak pozerá, že proste, vieš, ja som včera išiel pre psa, chvíľu som mal ešte v kanci a tak on tak sedel a tak na mňa pozeral, že ty si ma tu zobral a teraz pôjdeme do prírody a ja som videl loptičku, že si zobral, vieš, až to také, že tá láska, to je taká čistá, úplne, že nefalšovaná. To sa hovoria, nie, že psi, že najvernejší priateľ človeka. No, ale keď nájdeš tú pravú parťačku, tak ono to tam je, vieš, ono tam vie byť. Alebo ty máš tú možnosť to vidieť napríklad aj v práci, že príde zaľúbený pár, že či niekedy nemáš také, že to čerta, možno by som kvôli tomuto tie Marienky aj vytradoval. Že by som ešte som neprišiel do takého bodu, že by som si povedal, že tak už možno, že dávno stačilo, alebo neprišla ešte taká, no bola, jak som vám spravil, tá Srbka, hej, toto, ale tak to už je minulosť. Ale chcel by som mať tiež, takže vnájsť takú tú, nehovorím, že právo, lebo tak ľudia sa berú, rozvádzajú, hej. Ale tak chcel by som nájsť takú, že tu, ja to poviem takto, ja to nechám na to hore. Že či má niečo pre mňa pripravené, takéto, že si poviem tak. My sme to dokonca, my sme to pre teba aj... Na volu Božiu to nechávam. Trošku ti pomôžeme, lebo tým, že my ideme do hĺbky, my sme v jednom diele o láske identifikovali, že jeden z tých ukazovateľov lásky je, keď začína ti záležať na tej osobe viac ako na tebe. Ja som to řekl. A my sme sa k tomu dopracovali. A ještě něco řeknu. No.
Problém, já to řeknu tak všeobecně. My žijeme v hodně rychlé době a na to nejdu se vymlouvat. A strašně všechno měníme. Když si ty lidé, je to možná trapné přirovnat, ale měli například 3 boty za život. A my teď si můžeme mít kdykoliv, až na malé výjimky, všechno koupit. A já vždycky říkám, že třeba rozlišovat. Lesí to je lovecká sezóna a je to ten alfa samec, prostě, že to máš dominanci, prostě, že může někdo na druhé straně tedy se nás dívat, mluvit o tobě jako uchylákovi o tom a můžeme se potom dotknout, jaký je rozdíl mezi, jak se jmenuje, to je nemoc uznaná, nymfomániu a Loveckú sezónu? A loveckou sezonu, to je rozdíl, ale... Promiskuitu. Ale tu je třeba si rozlišit jednu důležitou věc, že když potkáš toho člověka, který tě, dajme do té míry, okouzlí, například jak lidé se berou, alebo lidé, jak ty jsi zasnoubený teď, ty ještě na to čekáš, je volný, náš kdybyste chtěli vidět, na chvíli. Dúfam, že ešte dlhšie budem. Takže já to řeknu... Nie, akože na chvíľu si ťa môžu... Na chvíľu si ma môžete požičať, dievčence. Aj do 3. Třeba si uvědomit, že po určité době hledání a objevování, který je to tak nejpěknější ten vztah, alebo takáto éra, přijde taká stagnace. Je to jak nadšení, když si například někdo koupí pěkné tenisky. Novú vec, hej. Ano, a řekneš, já už jsem se dozvěděl, že mě jeden člověk řekl, a to jsou staré, a vypadají dost nové, a já jim mám asi měsíc. Tak mně to připadalo, je to blbé, že přirovnávám vztah k teniskám, ale je to podobné. Prostě když zapomeneš, že ten člověk je tvůj, ne jakože vnitřně je tvůj, že ho máš rád, a opomeneš, jak po něm toužil, jak jsi ho chtěl, a nebudeš ho chtět vyměnit za něco teoreticky, jak se říká, atraktivnější, které, jak vy jste řekli, není atraktivní, jen je to nové, je to lákavé. Tak tam je to potom to úskalí toho, že vlastně nikdy nemůžeš najít nic trvalého, pokud si neuvědomíš trvalost sám sebe. A teďka bych ještě jednu věc, jak ty říkal o tom vyměňování. A Richard Terminátor, můj kamarád, to jsem vyslechl příhodu. Byli na chatě a byla tam také nějaká Marienka a Richard, jak tak seděl, tak jí začal nějaké ty kolíky poušťat a ty, jak se kalerábí poušťat. A ono, že ty Ríšo, ty čo, ty zas ma chceš iba namotovat, ty si taký kurevník a všecko. A ten Ríšo, jakože si se tam smíli a ten Ríšo, čo ja? Mám ten z poslechu a on říká, že a ty si čo myslíš, že já to robím dobrovolně? Já hledám osudovou lásku. Já bych se tiež chcel vedľa někoho, vieš, prebúzať. Urobí mi raňajky, ale vieš, ja sa prebudím po nočnej a ona robí mi polievočku. A teď počúvajte, on mi toto vážně púšťal. A přijde happy end. No samozřejmě, kde skončili. Zase hore. Na povale. A teraz ještě předtím, než šli hore, tak on říká, ten že vraj hovorí, že no a ty si čo myslíš, ja chcem, aby ma to tak chytilo, vieš, že bude taký šťastný, vieš, deti, rodina. A teď no, skončili hore, zešli dole a že Ríšo takto sedí, pije a ta dievča vedle něj sedí, že no čo Ríšo, čo? Čo? Čo si povedal, čo? Neviem, čo? No, chytilo ťa to? Neuveríš, nie. Ešte raz. Nie, tak určite ešte chcem ti dať priestor, ale chcem povedať jednu takú vec, ktorá reflektovať na to, čo si povedal. Že je taká iná doba, že sa to zrýchlilo aj tak a zrazu máme všetké možnosti a namiesto veľký konzum je, vieš. Troch tenisiek máme 30 tenisiek a neviem čo. Ale pozor, o to je to vzácnejšie, keď sa to stane. Hej? A o to viac, vieš, že proste ja si myslím, že to budeš vedieť, že to budeš cítiť. Presne tak. Keď to príde, to budeš cítiť tuto asi. Áno, a presne to, že nebudeš ani hľadať očami, ale budeš skôr hľadať srdcom. Budeš sa s tou osobou cítiť proste. Ja to mám tak napríklad, že keď s mojou snúbenkou, kedy si vedel, že keď som mohol byť fakt, že sám sebou, že som videl na nej, že to, že som drbnutý, je vlastne má na mne rada, že sa neberiem vážne. Áno, že si... Lebo ja proste, ja fakt mám mentálny vek niekedy aj 6. No, a to je ja ako, často.
No, Si zaostaršil. ja som jej hovoril, keď sme sa spoznali, že 99, že čo? Že 99% času ma never vážne, lebo proste doba je zlá, ťažká, všetko toto a ja to rád odľahčujem humorom, aj proste... To je super, ale. Vieš, ja sa držím zásady, že usmievaj sa, že to pomáha. Niekedy hej, niekedy nie, ale niekedy to minimálne nasere všetky okolo. Áno, vieš, presne tak. Že proste aj ten úsmev je krásne, som kedy si pozeral taký, len tak odbočím od témy trošku, že taký experiment, že ľudia sa usmiali alebo urobili pekné gesto a potom sledovali, aký to má dopad na toho človeka, že ak sa mu normálne zmenil celý deň. No jasné. Hej. A teraz vrátim to naspäť k Marienkam, že príde nejaká žena, ktorá presne toto spôsobí, že už to ani nebude o sexualite, ale bude aj samozrejme, ale už to bude o tom, že jej úsmev bude pre teba ako povladením, že proste si povieš, že... Dotek na ňu bude jako, jak to já říkám, že když třeba běžně, nemyslím žádné intimní, dotkneš se jí a je to jak zázrak. Je to jako něco, co, jak kdybych řekl, dotknu se tě tak, abych si tě nepokrčil, abych ti neublížil. Lesti si skutečná. No. A vtedy by som chcel byť verný už. No to je pekné, to je pekné. A ešte je úplný úled je, keď sa to spojí. Že máš s ňou aj túto krásnu citovú a ešte aj tá iskra je tam obrovská. No, lebo to je jedno s druhým, vieš? To je veľmi dôležité, áno. Jdu ti udělat kampaň. Počkaj, musíš dať varovanie, že ide reklama. Reklama. Pozor, skrytá reklama. Zo zastávky. Táto věc, kterou řekne, nemusí vám vyhovovat a může to být klidně i nebezpečné. Ej. Dano už že už řekl, že tedy by chcel být verný. Chcel by som byť verný. Vyhodíme mail, takže se hlaste, ale nemusí to být jistina. Je to jak hazard. Á, sa dividendy, hej. Takže hovorím, Niekedy viac, niekedy menej. chcel by som byť tedy a taký, že teďka- si poviem, že áno, už som vyburený a už by som... To je tá pozitívna stránka toho, že keď ten mladý muž neskočí hneď do chomúta Tak. a trošku aj akože hovorí sa, že pokoštuje aj rôzne ríže, Tak. keď si to ty na tú rížu hodil. A potom príde predsa na to, že len tá tarhoňa je jeho vľúbená, hej, napríklad, hej, že je to, a to si tak aj dievčenci niekedy, že nájdi si staršieho, že budeš to mať také, vieš, že už je tak, my chlapi dozrievame neskôr, vieš. No ja o dosť Jak neskôr. vôbec. Jak vôbec. Ale tak je to, je to, a vidíš to. Ale sa hovorí, že my sme veľké deti stále. Dobře, a co když potkáš, pozor na to slovo, které řeknu, Rajda potká stejnou Rajdu. Á, vidíš? Aha. Nemyslím teďka v tom bojovém... Čo keď stretneš samého seba, tak áno. Áno, v tej potkáš- krátkej Ako v verzii. tej, akože áno. vo vzťahu, A myslím. teď už. sa zamiluje. Nie, či len že celkom. teraz by si stretol počkajte. Nejakú tú. samého seba, ale v ženskej forme. Já to chci prodloužit, já to chci pokračovat. Všeobecně, já jsem byl kdysi takým svědkem takého, jako pilí chlapi tam mluvili, že on by nechtěl žádnou takovou kurvu. On chce babu, která bude poctivá a chce, aby věděla všechny ty kůzla v posteli. A všetci mu tam přikývovali a já jsem se strašně rozesmil. A stal jsem se outsiderem stolu, protože já jsem říkal, hoši, vy chcete sexuálně nabitou babu, poctivou, a kde se to mělo naučit? Oxymoron. Samozřejmě, že jsem byl úplný hlupák, ale otázka směruje to, co jsem chtěl. Co když jednou se zamiluješ do stejné rajdy, jak si ty? Ale zamilujem, nie že akože len... Zamiluješ. No. Do louky. Už stojíš to, že karta Dano, začkajte, že ide, že čau Dano, nebo je dobrá. A že, jako vieš, chalani, jaká je? Ty kokšo, dobrá. To jako všetci? No, čo? Chalani, dobrá. Može někdo řeš, dosud nespal? A ostalo ti to. Nevadilo by mi to, keby aj, že mám nejakú, že sa zamilujem a takto, ale budem sa, že ona má takú minulosť, hej? No. Že hovorím, OK, tak však aj ja mám minulosť, akú mám, by som teda, To je souhlas. hej? Takže by bolo, keby to už bolo moc, že nymfa, tak si poviem, že bisťu. No to je že niečo každý- iné, pozor. Neplet Promiskuita, nymfa. áno, to je Aha. niečo iného. Ja Lebo bych zase si- napríklad ja som lovec, ale nie som nymfomán, že to potrebujem každý deň, alebo ináč. takto, vieš? Toto jsem se chtěl dotknout, protože někdo si plete pojmy a dojmy. Někdo by tě nazval uchylákem, Aj to počúvam, hej, Někdo ale- by tě nazval nymfomanem, Aj to někdo by počúvam. tě nazval kurevníkem. To Všetky najčastejšie. tři hodlám vyvrátit. Kurevník je ten, kdo souloží s kurvama.
Aha, tak. Ale to sa mi stalo. Kdyby Červená si- ulička, Amsterdam. Dobře, No. počkej. Za Druhá věc, kilečko. že jsi nymfoman. Nymfoman má psychický problém, když nemá sex. Ne a to, co probírá, je promiskuitu. Promiskuita je to, co vás baví. Aha, tak potom... To jsou tři různé věci. Takže ano, můžete ho nazvat, že jo, marienkár alebo něco, alebo ještě ani děvkař. Jak se to, ještě jedno slovo jsem slyšel, že on je, už je lepší sukničkář. Suknička, ráno. Sukničkář je lepší, lebo to nedegraduje ani ženy, že je nějaká čupka, alebo také. Ale o tom to jsem chtěl říct. Takže můžeš být marienkár, můžeš být sukničkář, necítíš se jako, že jsi nymfoman, že bys bez toho absolutně nemohl Nie, to zase nie, že by si, ja neviem, že nemám 2-3 dní, tak teraz Ježišmária, tak vieš. Jasné, je to dobré. No tak ale vidíš, pomaly sme sa dostali k tomu, že v podstate aj tak si povedal, alebo potvrdil, že keby prišla tá pravá, tak by si to kvôli nepovesil. Takže nie. Ale ešte mám nejaké nesplnené sny. Ale ty hľadáš. Pozor. Ale vieš, aký je život? Život je taký, že, jak sa to hovorí, že ten pán Boh sedel na tom pomyselnom oblačiku a povedal človek povedal, ja mám takéto plány a Boh sa zasmial. A život je presne taký, že ty plánuješ a To je pravda. Vieš, Zrazu sa môže tak jak stať, že sme môže hovorili, to prísť zajtra, alebo kedy, alebo po tomto videu. aj to, že sa zalúbiš do seba samého v tej ženskej verzii. Že to, čo si zažil so ženami, že ty si sa ich nevedel zbaviť, ono sa nebude zbaviť teba. Aj to sa ti môže Aj stať. to sa môže stať, presne tak. Ale víte, jak to ještě funguje? Víte, co je trapné? A dá každý za pravdu to, že každý, já s tím problém už nemám. Každý, kdo je ve vztahu, tak v ten moment mu přicházejí určité ponuky, alebo dajme, že si najdeš frajerku, přijdeš na diskotéku, máš 10 frajerku a říkáš, ty kokšo, však tu je tolik bab a ne, tolik bab a všetci, alebo 10 po mně jede. Může se stát. Môže sa stať, jasné. A po druhej si solo, přijdeš na diskotéku A nic. Ani baba u záchodu s tě Ono to je jak zákon schválnosti, toto je, takže... Ono to že vraj je tak, že to je spôsobené Vyzažování. tým, že proste keď je Charizma. Áno, keď si vo vzťahu si taký vyrovnaný, kľudný a všetko a tak a proste to je ten appeal. A keď Ale je, niektorí chlapi vedia byť takí až zúfalci a to není sexy nikdy, vieš, že žiadna žena si nepovie, pozri na toho zúfalca, to je úžasné, ak pozerá po každé a nevie, čo sa vieš, že... Ale ono to je v prvom rade, keď ja idem niekde na party a vieš, sa bavíš, nejde, že hneď, že idem loviť, ak presne, ak ty hovoríš, že no takto, že budeš... Ideš sa baviť, jasne. Ideš sa baviť, ale už keď sa bavíš, tie baby to, hej, si všímajú a potom, vieš, už keď prebehne očný kontakt, úsmev, tak už vtedy idem tá za to iskra, bavu, no, jasne, že môžem ťa pozvať na drink, ale môžeme si zatancovať, potom po prípade sa ísť zvonku prejsť, prevetrať. Ono existuje taký jeden paradox neferový medzi ženami a mužmi, je, že keď vidíš, keď muž je takýto, tak sa hovorí, že je borec, keď žena je takáto, tak sa hovorí, že je kurva. A potom jeden múdry pán raz povedal, že ale to má svoji hĺbku. A on to prečo? No takto. Kľúč, ktorý pasuje do každého zámku, je veľmi dobrý kľúč. Ale zámok, do ktorého pasuje každý kľúč, je na piču zámok. ale je to len frk, hej? Ježiš, to budú komenty potom. Nevadí, to může být. Nevadí, to je nevadí, rozhovor nie, úprimný. Musíme upřesnit jednu věc. Ano. My sme si vždycky povedali s Markom, že budeme pravdiví. Tak, na rovinu. Počkej, Môžeme dať aj druhý diel. Máme kontroverzní tému, ale podotýkám, to budu asi často říkat, ale ta kontroverzní téma je velice probíraná společensky. Všetci všetci na to mají nějaký názor, nikdo nechce však o tom mluvit a už vůbec neotevřeně. Takže pokud nás máte jakkoliv, je to pravda. Dano vystoupil, může to být kdokoliv, ale otázka je, sedli byste si sem? On se sám přihlásil, že chce o tom promluvit. Nadhodil som. Lidé nám píšu různé věci, ale v těch vašich nabídkách nám řekněte, o čem chcete mluvit. Klidně to probereme. Jasné. Ale postupujeme další věc. Když jsou tyto, jak vy to říkáte, atletické kůžky, alebo Disciplíny. no. A teď potom říkáš o těch subtropoch, kde to hodně prší pláštěnky a všetko prší pláště. Subtropy. Já jenom jdu metaforicky. Co Áno, áno, áno. tak teď si představ jednu věc. Potkáš holku, ženu, nech to je jakýmkoliv stavu, no a stane se úraz. Ale úraz je zlé slovo, já to mám rád, protože mám děti, takže to nemám rád, děti nejsou úraz. Ale, Šmik. Šmík myslíš? To volá. no například neplánované. Jak Keď je zime. neplánované, Jak je by to se k šmik. tomu postavil? No.
Tak to veru neviem povedať v tejto chvíli, lebo by to bolo také, Si že... ten chlap, který by se postaral, řekl, dobře, udělal jsem to, alebo jakože, dobře, změní ti to, každopádně to změní myšlení. Jasné, určite. Aj život ti to zmení, dá sa povedať svojím Pojď ale, spôsobom. svojíma. Sedím tu a řeknu, Danko, nie, že meškajú mi, som v 3. mesiaci som nevedela, cyklusy normálne, išla som doktorovi, lebo že som nachladnutá, som tehotná. S nikým som ináč okrem teba nespala, môžeme ísť aj na testy, ja som v tom čistá, je to tvoje, bohužel. Alebo Bohu dík. A pozor, nedám si to zebrať, lebo mala som muža, priateľa, všetko, Jasné. nešlo to A ty A zrazu... ide to. a ty si ten poklad. No veru. Ďakujem ti teda. Jak sa chodilo do kúpeľov kedysi na to? To neviem. Hej. Tak sa chodilo do kúpeľov. No. No poď, Dano. Takže neviem, ako by som sa v tej chvíli, určite by som bol taký z toho vyvalený, prekvapený. Hej, jak by som sa to, a keby povedal, že samozrejme, takéto veci by sa nemali brať, že zoberiem si to, hej, že nechám si to Jasné, vziať. súhlasím. Hej, lebo je to dielo Bože, dá sa povedať, i keď je to neplánované, nechcené, Nechcené zle slovo. Neplánované. neplánované teda. Cené je to, protože už to dělal. No, to je zase pravda. Ale nemyslel na to, že sa to môže stať, hej. Preto hovorím, dá sa povedať, používam tú ochranu, lebo tomu predchádza. Ale jak hovoríš aj ty, že sa môže stať, že môže stať, ujsť, jasne. alebo môže prasknúť, alebo nejak oné, alebo neskôr vyťahneš. Takže neviem, jak by som sa k tomu postavil, ale každopádne, no či už by som bol s tou babou, alebo nebol, alimenty by asi trebalo platiť, keby som k tej žene nič necítil, Jasné, rozumiem. lebo zás by na silu s niekým, ku komu niečo Súhlasím. necítiš. Bohužiaľ, To nie je dobré, trpí žena, trpím ja, trpelo by dieťa. Takže keby sa teda narodilo. Já mám jeden příběh, kdy tež podobný člověk jako ty, jenom se Člověk. jmenoval Duško, a i když jsou heterosexuální, musím říct, že tento byl velice šikovný kluk, modré oky, fakt jakože Fešák. lámač. Lámač. Fakticky, kde jsme přišli, ještě hrál na kytaru, ještě měl co ponuknout jako showman, jak blázen. No a on jednou řekl taky příběh, že robil jsem v bare a nás tam přišla taká baba, parádna slečna, počkaj, prvá tam seděla, potom se rozprávala, počúvaj, od prvého momentu, počúvaj, to bolo, čo povedala, já jsem tomu rozuměl všecko a už začala, už také už po určitej době, že ale vy vás randujete a tak. A byla mladá baba, on je tak starý, jak já, ten můj kamarád. A už si tak hovorím, že ty kokos, chémia, počúvaj, to išlo, počúvaj, vieš, už ty cápať. No ty pôjdeš. A teď to trvalo, že nějakou dobu, nevím kolik, a ona říká, že a já se vám páčím? No, úplně super, přeběhnu to. A ona říká, a na koho jsem podobná? Já nevím, úplně super a všecko. A na někoho známého jsem podobná? A nevím už jak to, a teda, že... Tak se na mě pozrite, či jsem někoho podobná. Koho vám připomínám? Nevím. Ale on říká, že už jsem byl paralizovaný tím, že to už bylo tak blízké, také, víš, prostě, že to jinak nemohlo skončit. A ona mu říká, že ahoj tati. Čo? Že normálně Čože? Ahoj tati. Moja mama je ta a ta. Aha. Fú. A ten Dušan, musím řezně, říká, já jsem o ní nevěděl. Ale už chápu, že počúvaj, že myšlenka. A furt se dívám na ňu, že jaká je úžasná, počúvaj, že ona byla úžasná, že ona byla vážně, že on říkal, že já jsem se normálně chytil při tom, že s touto babou bych dokázal být. Byla mladučka, Jasné. nevím jak moc, ale že ahoj tati. A už vím proč. Já jsem v ní viděl sebe. Tu sebelásku. Takže tu jsem ti nahrál na tu věc, že ty děti mají smysl. Tak určite by som chcel byť niekedy otec. Hej, aj mať ženu, Chce být normálne rodiť. otec. Niekedy, nehovorím, že zajtra. Někdy není nikdy. Ale ja si myslím, že hovorím, ja to nechávam na tú vôľu Božu, že keď má niečo pre mňa také, že... Že zaujímavé, že taká jedna vec, možno, že trošku, veľmi okrajovo, lebo ty si veľakrát nespomenul Boha a tak, považuješ sa za veriaceho človeka. A toto je dosť v rozpore. To je pravda, to mi aj dosť ľudí povedalo, že som cirkevnou doktrínou, áno, no. som kresťanský
založený a verím Boha a verím Pánu Máriu a Ježiša a to je vlastne, jak sa to povie, kontraproduktívne voči tomu, že, alebo jak by som to povedal? V rozpore. V rozpore s Božím, že sa hovorí, že malo by to byť Nepovedz to, Marek. Nepovedz to. Ja viem, čo Musím to říct, protože toto je celkovo, jak on řekl, křesťanství, alias to je kulturní záležitost. Tím, že cestuju a mám mnoho přátel, jak z muslimského, jak židovského, tak mám velice dobrého kamaráda, je muslim. Je velice racionální. A jednou mě toto přesně vysvětloval, jak to vlastně vzniklo. Ano, víra křesťanská, a se nikoho nedotknul, tím nechtěl se dotknout, je postavená na ženě a mužovi. Ale z nějakého vývojového nastavení polarity muže a ženu, samce a samice, je evidentně v tom, že žena si vybírá kvalitu. A muž jako oplodnitel vybírá kvantitu. Pokud má zabezpečit rozmnožení, tak musí sázat aj na, jak se říká, na slebe patróny, bych řekl. Takže on mě to vysvětlil tak, proto my muslimové máme víc žen. Nevím, jestli se to dobře pochopil, podotýkám ještě. Protože jedna žena sexuálně nemůže ustíhat a zvládnout, nemyslíme nějakého podvyživeného chlapa, ale baví se normálního mladého chlapa nastaveného, kterému valí testosteron, nemůže ho ustíhat. Od toho vychází, nemůže, jak Martin řekl, jsou někteří chlapi. Já jsem takového jednoho potkal, který valil svoju ženu ráno před odchodem do práce, měl o 10 svačinu, ten odběhl z práce, valil ju, přišel z práce, položil ju a ještě večer. Po 3 rokoch se s ním rozvedla, nedala to. A myslím si, že asi aj byla dost dobře vytrvalá. Takže kdokoliv řekne, že to stačí, od toho vychází možná částečně nějaká stagnace toho, že někdo řekne miluju a přejde a nech si myslí to, co chce, přes onanování, odříkání a já nevím co. Potom, já nevím, jsou různé druhy nevěry, takže já to neřeším to. Ale možná, že kdyby se ten člověk podíval na to trošku jináč, jako zvířátka, lebo my jsme v podstatě zvířátka s rozumem, tak by to možná bylo lepší znesitelné. Takže, jak jsme nakusli víru, křesťanská víra káže jedno, ta káže ináč. Ale vždycky to je jenom spojení mezi ženou a mužem, momentálně mezi mužem, potom už to může být různě, ale to už necháme na to. Aj tam to může být divoké, ale do toho zase nevidím, nejsem odborník. Takže, si áno, v tomto s tebou súhlasím, že... Jo, a ještě je někdo kolikrát obdařený takým stylem, že kolikrát se stane, že to mě udivuje. Mladá holka chce děti a například ona musí znásilňovat svého chlapa. Znásilňovat, tlačit na něho. To já se tam, že ty vole, to co je? To je mně nepochopitelné. Však ten chlap má ten testosteron, takže tam něco není v pořádku. Alebo to potom... Že majú nedostatok. Tak to je, ale potom majú dobrou mechanika a toho kamaráda s výhodama a souseda. Nemusí to byť vždy o tom, ale tak veľa ľudí nešportuje a tak a vtedy tieto veci upadajú v chlapovi. Ale presne, ak hovoríte, že veľa... Testosterón, to je pravda. Ale veľa je aj takých, ktorí fakt... Ja poznám, nie že z počutia, poznám osobne, mám kamarátov, kamarátky, ktoré sú zadané, vydaté, chalani zadaní, ženatí a prašťa to potom kade tade. Takže baba přijde za Čiže ja obdivujem ľudí, ktorí majú vzťahy a ktorí sú fakt, že verní svojim, lebo vieme, že spoločnosť je, aká je, nie že doba, lebo dobu si robia ľudia, hej, spoločnosť je, aká je a preto je veľký konzum, hej, to vidíš, internet, teraz televízia, hej, to všetko veľa vplyvov a poznám takých, ktorí majú ženy a majú deti, ale proste potrebujú a viem, že akí boli predtým. Preto ja sám seba budem chcieť vidieť, že keď ja budem zadaný alebo ženatý, nechcem ja nikoho odsudzovať, lebo podľa mňa súdiť môže len Boh. Čiže ja ani neodsudzujem, keď oni potrebujú popri tom ešte niekde asi inde zahnúť. Hej? Tam očistím.
teď ťa očistím. Manžel odchází na 3 měsíce na služebku a říká ženě, miláčku, kdyby cokoliv, volaj Danovi. Aby si vedel. Dobre. Toto bola podľa mňa aj taká pekná bodka, aby sme to fakt nenatiahli na 4 hodiny dneska. Dáme druhý diel ešte. Danko, ďakujeme ti, že si A ja dnes ďakujem. išiel medzi nás a s kožou na trh. Verím tomu, že my sme to dneska, chvála Bohu, držali tak celkom v humornej, uvoľnenej onej. Ale bol to trošku aj zámer, lebo však téma je to pre mnohých kontroverzná, pre mnohých možno, že až tabuizovaná. Ale my Nemám s tým problém o tom hovoriť aj do v podcaste hĺbky. Podpovrch veci ako tabu a toto dávame bokom, pretože Jasné. naozaj niektoré témy, ktoré ešte aj chystáme do budúcna, priatelia, budú pre mnohých možno začarovať tak, ale tieto stigmata a tieto odsudzovania sa nestratia, keď nebudeme o týchto veciach diskutovať. Takže aj preto tu je podcast Podpovrch. Ako som povedal, Danko, ďakujeme ti. A ja ďakujem za pozvanie. Pokud někdo odsuzuje naše sedění alebo nebude za stanu Dana, tak musíte si uvědomit, že každý je sám sobě soudcem. Nemáte nikoho, můžete, ale žádné právo na to nemáte morálně nikoho soudit. Tak. Preto vravím aj ja, že veľa je ľudí, ktorí sú vo vzťahu a takto, ale hrajú aj herecké výkony na internetoch, hej. No, jasne. Ja na Facebooku ako šťastný pár a pritom sa podvádzajú, hej, či sú to, hovorím, ženatí, vydaté, zadané. Takže ja nemám problém, preto veľa ľudí ma možno ani nemá rád za to, že som, ale som, jaký som a proste nikomu tým akože neobližujem, lebo sa bavím aj s babami na rovinu, hej, že. A týmto zakončíme. Takže Marienky Máte forever. problém? Volajte Danovi. Chcete tak občasniť? ono to počiarkuje, toto všetko, čo sme tu dneska povedali, počiarkuje len to jedno, že keď človek trošku prestane hľadať očami a začne hľadať aj tým srdcom, tak sa potom všetky tieto jasné, že byť vo vzťahu není ľahké a tí ľudia, čo hovoria, to ide proste samo, to je nezmysel. Somarina. Čo pripravujeme aj diel o vzťahoch, kde budeme presne toto vyvracať, že vzťah je aj práca. A je to kompromisovanie a všetko toto, to je jasná vec. Ale keď už máš toho správneho parťáka, tak je to ľahšie. Ľahšie sa to robí, a vedvou sa to lépe táhne. Takže bodka na závere, samozrejme ako vždy, sme v štúdiách Go Merch. Ak sa ti táto časť páčila, máš páčik, ak nepáčila, máš nepáčik. Ak sa ti páči náš podcast a chceš nás podporiť, tak daj odber, aby ti neunikli žiadne nové diely. My s Marekom už dnes v hlavách chystáme dramaturgiu na ďalšie a ďalšie pokračovania. A Marienky, ozvite sa. Sme radi, že ste s nami zvládli túto prvú sériu a vaša podpora aj správy, čo posielate, aj tak posielate ich naďalej. Ak by ste si sem chceli sadnúť a máte zaujímavý príbeh a chcete ich s kožou na trh, tak nám napíšte, či už mne, Marekovi, alebo niekde na centrál, však dá sa všelijako už dneska s človekom spojiť. No a ako hovorím vždy, už to vypni a choď von, kde si na slniečko. Idem. Čau. Čaute. Podpovrch. Podcast, ktorý ide riadne hlboko.